Ani sa neoholil. Holil som sa predtým, ako som išiel do nemocnice. Nestačíš? Čaute priatelia, čaute. Nazdar, dobré ránečko. Čau Suvi, čau Radiátor, čau Beno, čau Rezen, čau Jixem, čau RP, čau Romantik, čau Koveras, čau Popolvár, čau Bubulák, čau Fligo, čau Palino. Nazdar priatelia, jak to dneska ide? Pustíme sa rovno do gameplayu, nie? Nepotrebujeme dneska žiadne veľké reči takto na úvod. Chceme sa hrať. Ja som zvedavý na toho Thaumaturge, keďže som ho včera nepúšťal kvôli tomu, lebo som dodržiaval embargo. Som celkom nažhavený na to, čo je to zač. Dnes už nepotrebuje kecať, keď má hru, čo chce hrať. Pozriem sa, jak hru, čo chce hrať. Čo? Ostatné sú hry, čo nechcem hrať, alebo čo? Hraj už, no. Ako je, dal by som si last deepok, nebudem klamať. Dal by som si last deepok, zaiste, ale dám si Thaumaturge, ale už som skoro level 80 v last deepok, no lenže bohužiaľ dnešným dňom už mi skončila PNK, takže dneska už budem musieť zapnúť služobného počítačík, takže tak. Nebuď sráč, zbal si zajtra ráno batúžek a pojeď do Milána s náma, zvúte. Nemôžem, kámo, však som po operácii a nemôžem tam ísť na nejaký futbalový zápas stať na 3 hodiny, alebo čo. No ako, asi by som to zvládol, ale chápeš ma. Krem toho, že mám povinnosti, ktorých by som sa možno aj vedel striasť. Čiste teoreticky by to bolo možné, hej, nebudem tvrdiť, že to nie je možné. Premek, ale nie, odmietnem. Budem sa radšej venovať túto veciam, ktoré mám rozrobené. Dáme hlasovanie? Nedáme hlasovanie, Rezeň. Bez hlasovania. Čau Spoon. V kotli s chuligánmi. Ako zaujímalo by ma to, že čo a jak, vieš, ako bola by to pre mňa nová skúsenosť. Celkovo som na futbal moc nechodil. Chodil som trošku, kým som stávkoval, tak som chodil na Žilinu, ale okrem toho nič. Why so weak? No tak ako... Ja to furt hovorím, že ja som normík, ty vole. Ja som normík, čiže ja nemôžem len takto proste robiť impulzívne rozhodnutie, že jasné, idem s Davidom, ktorého som na Irole nikdy nevidel, na futbal do Milána, do kotla s chuligánmi, kámo. To impulzívne rozhodnutia nikdy neboli moja táto silná stránka. A asi sa na tom už nič nezmení. Starého psa novým kúskom nenaučíš, vieš, ako Sralta versus Loser pool bude stejne lepší zápas. Loser pool. Treba fandí Manchesteru. Aj bože. No. Anyway, zapínam toho Thaumaturge. Kategóriu mám, myslím, všetko je nastavené, ak má byť. Let's go, Thaumaturging. Som zvedavý, jak mi to pobeží, to je prvé, na čo som zvedavý, a druhé, na čo som zvedavý, ako veľmi nahlas to bude, či tam bude nejaký cinematik a tak ďalej. Let's go, poďme na to. Väčšina chuligánu, nemám 100 kg a tréning v boxu, to dáš? Kámo, môj tréning v boxe by mi nepomohol nič. Potrebuješ kondičku. Je úplne jedno, aký si boxer. Ak nemáš kondičku, tak ti nahádže aj 14-ročná hip-hoperka. Taká je pravda, kámo, a to ti povie každý, kto sa kedy venoval kontaktným športom. No dobre, ďalšia hra, ktorá sa pol hodinu zapína, ako vidím. No tak seriózne hra, please. Jak nemôžem si pomôcť. Už mi to nabehlo, hej. Ale ten hlavný hrdina z profilu mi mega vyzerá ako Laco. Ako Laco Korporáce. Vidíte, nepodobá sa na neho. Podľa mňa sa na neho mega podobá. Nemôžem si pomôcť. Kto Laco? To bolo veľmi konkrétne, tá 14-ročná hip-hoperka. Pôvodne to bol 14-ročný hip-hoper, ale rozhodol som sa to upgradenúť na 14-ročnú hip-hoperku. Neviem, niekde som to počul. Možno niekto mal nejaký osobný kontakt so 14-ročným hip-hoperom, kde dostal od neho bitku a použil to a ja som si to zapamätal a odtedy to používam a upgradeol som to na hip-hoperku.
Lacika je kučeravý? Nie. Laco nie je kučeravý. Laco má takéto nejaké vlasy, ty vole, ale púšťa sa to pekelne dlho. Čo je toto za halus? Čo je toto za halúšku? I don't know. Anyway, skočilo mi to do okna. Čo je vždycky dobré znamenie. Next. Už je to full screen. Včera tam bol nejaký nie úplne zrovna malý patch. Večer. Keď som išiel spať. Borderless, screen 2, to je v pohode. Scaling quality high. Kámo, ja im neverím s týmito hajóznymi nastaveniami furt. Všetci mi tvrdia, títo vývojári, že mám vraj dobrého kompa, ale nech berú do úvahy, že môj komp má už 5 rokov. A už si zaslúžia aj oddychovať, nie je všetko hrať na high. To je dobré, že bol patch, bugy netolerujeme, všetko na high, dávaj head. Kámo, keď sa jedného dňa roztopí komp. Ako hudba v pohode. To sa mi celkom ľúbi. Keď tak si dajte obidve slúchadlá, ja budem chvíľku ticho, aby ste si to užili toto. Ani to nejdem dávať tichšie zatiaľ. Či? No dobré, asi predsa len. Asi predsa len, ale možno si počkáme. Počkaj, skúsime takto. Je to lepšie? Ukáž mi. No takto je to jednoznačne lepšie. No dobre, tá hra nebude úplne super perfektne vyladená, vám hovorím už teraz. Pretože nie je jedno, či streamujem monitor, alebo či streamujem hru. To je vždycky jedno zo znamení, že to nebude úplne super skvelo odladené. Dáme sound, dáme na 90, nenechám to na 100, dám to na 90 a uvidíme čo a jak. No poďme to spustiť. Dobré ráno, prajem môjmu králi pro gamingu, prajem stoltu Cudzovi, prišiel som sa kúknuť na tohto vešáka z Bratisky. Dnes žiadnu creepypastu nemám, len prajem pekný deň, pekný útorok všetkým a Cudzovi čistý hovno Cudz prajem, takisto aj tebe, Mirec, takisto aj tebe. Anyway, pre tých, ktorí nevedia, táto hra je od 11-bit Studios, ktorí stoja napríklad za Frostpunkom alebo za This War of Mine, takže je to poľské štúdio, hej, je to poľské štúdio, jazyk tu len tak mimochodom, jazyk poľský máme, language je poľský, ale to sú iba subtitle, hej. Iba subtitle, takže nebude to ako Witcher, že si to môžeme dať do oného, do polštiny, nope, nie v tomto prípade. Čau Peco, nazdar, dobré ránečko. Takže poďme na to. Chcem cinematic. Taumata is the word deriving from Greek. It means a miracle. To znamená, že zázračný svet. Thaumaturge or a tempermancer. Bože, to je názov tempermancer. Is one able to discover secrets lingering in persons or places. Takže odhaluje tajomstvá, ktoré sa ukrývajú v ľuďoch alebo v miestach. Recognizujú flaws alebo stigmy, ktoré sú otlačené v ľudskej psychike a pomáhajú im vyplávať na povrch. Sú to doktori pre duše. Je nemožné plne pomenovať esenciu taumaturgie bez toho, aby sa s ňou človek narodil. Čau, Shy Master, nazdar. Long time no see. No a vysvetli svoju absenciu. Poďme, vysvetľuj. Čau, Kiko.
Unlucky, no. Tak to býva, Shymaster, tak to býva. Čomu sa venuješ teraz po ránu? Asi robote, predpokladám. For years I've been seeing you in my dreams. And lately, more and more. I know it's you, but I can no longer recognize your face. I don't know if I'd recognize you if I saw you. I hope your condition hasn't worsened much since you last wrote. I can hardly imagine what a nightmare you're going through. Remember, you're not alone. Hlási to z pohode, niečo. Hlási to z úde. I'm sure our father would be happy to help, if only you asked him. I assure you that for now, I haven't said a word to him about your search or your health. Just as you requested. Boha, hore kopcom by som nešiel. Tuto by sa hra pre mňa skončila, by som povedal, nejdem hore kopcom. And with God as my witness, he'll not find out from me. Najhoršie na tom, keď ješ hore kopcom je, I know. že musíš ísť dole kopcom potom. Help you is a miracle. But such itinerant miracle workers, preachers and folk mystics often take advantage of those in grave condition who are desperate or seeking help. I hope the men presne tak sú vy. Actually easier mind. But if not, remember that in the end, we will find a way to help you. Just because we can't see it now. Také má fancy rukavice vzorované. Doesn't exist. Send word as soon as you get there. I want to know you're safe. With as much love as I have. Likia. A furt si so sebou ťahá nejakého démona, ako vidím. To asi nie je jeho fater, že proste... On lieči tie duše, ale nejakého vlastného démona má, podľa toho, čo som pochopil. Čau, Laco. To už vieme, kto je ten démon? Kto tam chodí stále s ním, Laco? Čau, Gruna. Písať v rukaviciach, to som ešte nevidel, ako je, no. Could you spare a moment for me? Ale keď si odhodlaný, tak všetko ide. Of course. Pardon me, sir, but are you feeling all right? Yes, thank you. You're not looking your best. Thank you. What's your message? What's your problem, Green? Go ahead and dictate your message first. Play a trick on it. Jasné, že na neho zahráme nejaký trik. Zahráme na neho trik so špicatým klobúkom. Very beautiful views. People honest at first glance. Sincerely, your barely living cripple. I didn't mean to cause offense. Well, then strike that, please. Take this down, please. Arrived. Dobre, trik nám nevyšiel, nevadí. Čau, Ali, nazdar. I will write as soon as I am able. And payment? On receipt. Anything to add at the end? Send greetings to your sister, agree with your father, don't add anything. Agree with your father, prečo by sme srali otca? Alebo prečo by on sral otca, alebo ona, whatever. Pošli pozdravy sestre. Please add my love to you, my sister. Touching. Nechci byť hnidopich, ale výžij, lebo byť nejsou vývojáři, ale vydavatelien. S-Z-U-L-S-K-I. And Victor with a W, not a V. Interesting name. Where's this headed? Warsaw, Russia. And this is supposedly Georgia. Nerdge. Russia here and Russia there. Russia everywhere. On every map. Maps change. I know. Stričku Gandalfe, ukážem trik so špicatým kloboukem, Pepe Láv, ale presne ten romantik.
Pardon? I was talking to myself. Which way to the village? The coachman is picking up the mail. Maybe he'll give you a ride. Thank you. Looney. Looney. Looney case. Pôjde do Looney binu. Už dobré. To nebudem čítať. to asi teda nebudem čítať, lebo nie som tu v čitateľskom krúžku, aj tak toho bude dosť, si myslím. Perception. No, nehovorím. Thaumaturge. Ako Thaumaturge vlastníš výnimočné vnímanie. Môžeš vidieť veci, ktoré sú skryté pred pohľadmi. Odhadovať akcie svojich nepriateľov. Nasledovať linky emócií, myšlienok, akcií, slov, aby si sa dostal do svojho cieľa jednoduchšie. Chápem. Nedrž, vieš, že len uťahujem. Dobre vedieť. Tiež som bol v tom omyle. Ako môžeme ďalej uvádzať tento omyl. Ja nemám nič proti. Co to je? Vyzerá to dobre. Asi budem počúvať. Menej ako je bežné. Ok, dobre, to by si mohol, Peco. To by si mohol. No ako, poznáš Frostpunk? Poznáš Frostpunk, Peco? Tak toto robili tí tvorcovia, čo robili Frostpunk. budem naďalej používať túto istú lož, ak sa nikto neurazí. Ty vyzeral, dobre, toto nebudem čítať, hej. O nejakom lore určite sa dozvieme aj z nejakých dialogov a podobných vecí. Hello. Are you going to the village? Nech si to prekladám spraviť ako pri Warhammeri? Ani nie. Pretože tu je veľa dubbingu, vieš. There's nowhere to go here, sir. The station, the village, and the cemetery. That's all. A horse can't go any higher. The village is what interests me. Well, if you've got reason to be there, climb in. And say thanks and get in. Ask if there's a healer in the village. To ma zaujíma, je tam So healer? is it just locals living in the village? Who else would want to live in a shithole like this? I actually meant, is there anyone visiting? A guest? Má dobré kruhy pod očami ináč. Ah, you came for some healing. Well, he's no guest here. He's been here months, my friend. The people are tormented, so he's sure got folks to heal. Where might I find him? I bet he's still in the tavern. He prays this time of day. Oh, he prays a heck of a lot. You getting in, or what? Getting in or what? Jasne. Grateful. Yes, sir. Always nice to have someone to shoot the breeze with. A dúfam, že sa bude veľa kecať. Dúfam, že to bude ukecaná hra, kde bude veľa dubbingu hlavne. Peco reformed, how are you and where our pekovan is? Kámo, nemôžeš čakať furt len frflanie od Peca. Navyše, keď my ani frfli emote nemáme. This is everything. Hard to get lost in this place. Head to the tavern over there, past the little square, up the steps. They'll tell you where the preacher's at. Or this time of day, he'll be there himself. Thank you. Jak nemôžem, musím. To už není Peco potom. Kámo, myslel som si, že tá grafika bude celkom weak. Celkom šitózna, ale musím povedať, že kámo, tá grafika je pekná. Dá sa to... Ja tu mám nejaké navádzacie bazmegy. Ok, keď stlačím Ečko, tak ma to akože navádza, ako v Zaklínačovi. Že kam mám ísť. Inak strašne z nejakého dôvodu, asi nie je úplne odôvodnenie, ale z nejakého dôvodu na mňa strašne kričí Slovensko z tej hry. Asi je to tým, že vidím koč s koňom, ale chápeš ma. Fakt, že je to pekné.
No dobre, ale poďme teda za našimi objektívsami. To skôr tie cesty. Success, good one. Môže byť aj to. Lebo tá výzdoba napríklad, keď sa pozrieš na tento slop, tak toto na teba Slovensko nekričí. Ani to e-mailo veľmi nie je typické pre Slovensko. Tie cesty a tak. Koče, kone. Môže byť. Insert východne rejokes. Čau Rambo. Ja som vedel, že ty si veľký chlapec a neurazíš sa včera za svoje potrestanie. Jak som ťa zničil včera. Normálne som sa pobavil. Ja väčšinou nebanujem, no ale urobil som výnimku. Včera som urobil výnimku. To je zaujímavé, lebo mne to nepripomína Slovensko. Dýcha nejaký slovenský element z toho na mňa. Zatiaľ som to ešte neidentifikoval. Ale keď sa na to pozriem, tak mám pocit, že Slovensko. A pritom vidím, že tuto je oblečený jak Rusák, tento tiež viac menej. Že neviem to posúdiť zatiaľ, čím by to mohlo byť. Luka Talk. Ani len muzika. Muzika tiež nie, no. Neviem, ale niečo tam je proste. Možno je to kombinácia farieb. Je taká petržalská možno. Hej, putný. Sivá, nevýrazná modrá, nevýrazná zelená, nevýrazná hnedá. To sú farby petržalky. Ja tam ale nevidím jaslovské komíny. Mali by byť. A proud answer. It not only draws from your flow of pride's level, but will also feed it even more. A to je dobré alebo zlé? On mi povedal, že mám pekné topánky, či sú teplé. A môžem mu dať nebojacnú odpoveď, že zaiste. Alebo nevyhľadávať žiadne problémy. A povedať, že len prechádzame. Čiže ktorú možnosť dáme? Dáme tu nebojácnu a riskneme, že nás mlátia a zoberú nám topánky, alebo dáme tu viacej prízdi sráčsko a povieme, že iba prechádzame. A nehľadáme žiadne problémy. Čo myslíte? Rozhodnite za mňa, chat. Rozhodnite za mňa. Potrebujem vašu pomoc. No viete čo? Ja to skúsim. Vyskúšam, že čo to spraví tá hrdá možnosť. Actually, I have particularly warm boots. Thanks. And sooner or later, these might kick their arses. Don't tempt me, Luca. Don't tempt me. Give me a sec. Got to sort out formalities with this tourist. It's your Znami. We're the Tsar's soldiers. Those don't look like soldiers' faces. Sú belogvardejci. Čau Milan. I don't think he'll talk to us voluntarily. Kľudne vám môžem nahádzať na kredenc, keď budete chcieť. Áno, jasné. Victory condition, ok, dobre. Začína kombat. Keď tvoj nepriateľ strátia všetky HPčka, jasné. Vyhrávam v boji, pochopiteľne. Vidím, tam majú zobrazené HPčka, jasné. Dobre. To mám 15, Fugitive. Kámo má kudlu v ruke, na to by som si mal dať asi pozor. Teraz je to možno trošku nahlas, či? Nie, že by bola nepekná tá hudba, je pekná. Ale trošku moc nahlas. Skúsme takto. No už chápem, prečo ti to pripomína Slovensko. Povieš miestnemu štamgastovi, čo si proti vôli a už sa fackuje, kámo, je kudlo. Už má kudlu v ruke v momente. Toto je ťahový kombat. Uvidíme, kámo, ja úprimne neviem, ako funguje kombat zatiaľ. Ale hneď to zistíme, vyzerá to tak, že áno, ťahový. Quick attack. Blend attack. Inflicts veľký damage. Slow. A ten je fast. Kto by to bol povedal? Dobre. Tento má kudlu v ruke. Čiste tohto... nie že teoreticky, tohto vypneme niktoša.
na jednu ranu. Ouch. Ale on mal prvú ranu každopádne. Tak, dobre. Musí sa nechať kudlovať. Nechaj sa kudlovať. Perception allows you to anticipate the enemy's actions to find out what they are planning. Unfold action queue at the top of the screen. OK. To sa mi hneď viacej páči, aby nás nekudlovali. Každý skill má svoju vlastnú rýchlosť. Pomalé skilly sú devastujúcejšie a vyžadujú si prípravu. Čo znamená, že prinášajú za sebou risk, že nepriateľ zaútočí ako prvý. Hej, to som tiež kinda pochopil. Dobre. A on urobí precious cut v ďalšom kole. Ale v tomto kole mu viem jebnúť na tvár jednu, že? No jasne. Teraz mu drbnem jednu. Hej kámo, ale ja som chcel ísť znova ešte jedným rýchlym útokom. Dobre, tak to mi nevydalo teda. Tak to mi nevydalo. Ešte nie úplne viem, ako anticipovať tie jeho útoky. Som zatiaľ úplne nepochopil. Ale mi to tam ukazuje, hej, že pokiaľ ide môj útok. Dobre. Serzdevsky is right. They won't report us. They'll be too embarrassed to admit some cripple got the better of them. Padol po jednej rane. Ouch, my tummy hurts. Charlie beat me. It really hurts. Dobre, ale keď budem mlátiť Rusákov celú hru, tak som asi v pohode. Good boy. Good boy. Good boy. Kamerka sa asi točí sama, že? Dobrož. Pekné, plynulé. Čo to? Find the miracle worker in the tavern. Dobre, tam je miracle worker. Ja si toto prečítam, čo si neprečítam v skutočnosti. Nejaké tie noviny. Kedy ste nám poslali čítali fyzicky noviny? Papierové. Že ste si chytili noviny do ruky a prečítali ste si ich. Rasputin. Motherfucking Rasputin, chat. Forgive me, sir. Is your name Grigory Yefimovich Rasputin? Nemá kruhy pod očami, prosím. Má kruhy pod očami, yes. Ale nie také, aké som čakal. Mohol mať väčšie. I forgive you. Čau, Gandhi. I'm sorry. It's just I've been looking for you for a very long time And you expected a thinking simpleton, an illiterate who swindles sick people and claims he can speak to God himself. I already said I forgive you. Yes, I've heard. Especially in Petersburg. I've also heard about the healings, even hopeless cases. Inexplicable ones. And what do you believe in? Gandhi, skús to ešte raz s neprehodenou klávesnicou. Povedz, že veríš na zázračné sily. Povedz, že chceš vidieť na vlastné oči. Na vlastné oči. Chceme vidieť na vlastné oči. To ešte existuje. Papierové noviny. No jasné, gruna. Jasné, že hej. Keď sa boomer pýta zoomerov, že kedy ste naposledy čítali noviny, a zoomer, že čo sú noviny. If you help me, I'll believe all of it. And please believe me when I say I've tried everything short of a miracle. And I know the meaning of that word. I'm a Thaumaturge. Where are you coming from? Noviny nie, díky, radšej teletext. Dieťa 90. rokov, ktoré sedelo v 90. rokoch pred telkou, že sa narodilo v 90. rokoch. Noviny tu vždy na záchode, když luštím krížovky a sudoku. Takto. Ja mám sudoku v telefóne. A podľa mňa aj krížovky vieš mať v telefóne. Easy. Čaves.
Explain how you tracked him down. I first learned of you in Paris. A charismatic miracle worker from Russia. I even heard about you from my doctors. By the time I got to Petersburg, you were already gone. My sme nemali nikdy telku s teletextom. Through Siberia, India, and half of Europe. But if you're asking me about my origins, I'm from Poland. From which Poland? The Russian one, the German one, or the part that belongs to Austria? From Warsaw. Do you have a name? Viktor Szulski. On my path, I've already come across people who've lied to me about their problems, and then gone around calling me a charlatan. After them, others arrived, with pitchforks and torches and... A zastrelili ho, zabalili ho do koberca a hodili ho do rieky. Or flee for my life. And now you say you're a wizard from an imaginary country that no one has seen on a map in over 100 years. Forgive my amusement. I haven't had my first coffee yet. I forgive you, and I'm still asking for help. Tento vyzerá ako Rasputin. Však je to Rasputin. Doslova je to tu napísané, že je to Rasputin. Shymaster, good one, good one. Nie, že by to bol on, kápa. Ako vyzerá jak Rasputin. A je to Rasputin, no. Ja na záchod chodím kakať, luštiť sem zvykli u stolu. Žiadne kratochvíle na záchode. Raz Putin, navždy Putin, true, no. True. U té hry to není řečeno, ale je to podle knih Adama Przechrsta, adept série, OK. Adam Przechrst? To je jak Adam strč prsk krk. Cudzo, určite ste mali teletext, mám pocit, že bol vypnutý niekedy. Dobre, mali sme teletext, ale na telke, ktorá dokázala už iné veci ako teletext. Už keď sme mali televízor pripnutý na elektrínu, tak, či na internet na elektrínu, tak vtedy sme mali teletext. Aj bože, vyšlo to ako audio. Možno si to vypočujem, Gandhi, len keby si mohol, tak mi to dropni na Discord, tam je to mi užitočnejšie, vieš. Lebo takto zabudnem, čo si mi to písal vlastne. Těžko, když u nás byli kuše až v 17. století, čo? Čo je s kušami zase? Dojdem, spravím, čo mám, odchádzam, aspoň mi nohy netrpnú. To je dobré, no, to je dobré. Kozohlav, ďakujem za 22. mesiac, nie 30, 22. Ďakujem. A zo mňa sa smeješ? Sa smejem zo všetkého. Sakra, špatnej chat. Telka bez elektriny mala, ale čo si do seba? Určite. Anyway, I accept the challenge. What would you like me to do, sir? I've met a few of your kind, so I know what you're capable of. Find something in this tavern that belongs to me, and tell me something only I could know. First, I need to have something personal that belongs to you to learn your trace. It's a sort of pattern I'll use to recognize. Toto je nice. Toto sa mi páči takto naučiť nás, že ako fungujú jeho schopnosti. Ako malá skúška. Smell this. Prečo mi nedal svoje trenky? Ovoňaj. Prayer beads. Kámo, prečo by som ovoňal prayer beads? Prayer beadsu je rúženec, alebo proste modlitebná pomôcka. Time-worn prayer beads with a 30 woolen knots. The zeal gushing from the beads impregnates the wool better than the tallow from the owner's strong fingers. The object pulses with a mixture of blue rapture, purple passion, and graphite fierceness. The touch of the beads burns, but it also attracts. OK, dobré. Tak máme tu veľmi detailný popis jeho rúženca. Isto ho mal napchatý v riti, ja sa stavím. Rasputin bol známy úchyl. Takže ovoňaj to, vieš čo to je? Moja prdel. Neviem, sú to guľôčky na šnúrke, na čo by sa to mohlo dať použiť, no však toto presne. Inak hovorím Bubu, už od dneška nemám PN-ku, takže cez víkend by sme teoreticky mohli ísť na tú Dunu, len neviem, či budem mať čas.
Taký ste po vypnuté telce šáhali na obrazovku staré CRT televíze a kdy obrazovka byla zelektrizovaná od prachu, konstatuj, že je to 25 let zpět. Ja som aj si oblízal aj zapnutú telku a tú statickú elektrínu trošku nasal do jazyka, vieš, ako. V sobotu som off, takže leda nedela by asi šla, no. Nedela by asi mohla byť. Rasputin has a magnetic zeal and passion. He is a man with an attractive personality, strong and fierce, who is easy to follow. One just has to be careful not to get burned by a flame of his ardor. OK, dobre. Dobre, myslím si, že v poriadku. Celkovo veľmi zaujímavé. Acquire the knowledge or context required to give a response. Okay. I'll return to you in a moment. Páči sa mi zatiaľ táto gameska. I can hardly wait. Keby to bolo po česky, keby to bolo s českým dubbingom, tak tu máme ďalšiu instantnú klasiku. Ale hej, páči sa mi to aj takto. Observations are information that you acquire by interacting with people and items. Observations make up conclusions, a valuable source of knowledge about the world and events that can help you in different situations. Perception and objects. Thaumaturges possess perception, which allows them to read other people's emotions, actions, words, and thoughts left on items. Chápem. In order to recognize them, you must develop the heart, deed, word, and the mind dimensions sufficiently. Heart, deed, word, and mind dimensions. OK, tak toto až tak veľmi nechápem, ale k tomu sa asi dostaneme, že? Niekto včera psal u Laca, že už delá aj češtinu. OK, fair enough. Nechápem, prečo si tak urputne skoro končil PN, si mohol aspoň mesiac pomarodiť, nemáš poriadne peniaze. Ja mám tak či tak poriadne peniaze v Ligu, ja mám 100% hradenú PN-ku. Mne je jedno, koľko som na PN-ke. Každopádne nechcem, aby sa nakopili problémy, rozumieš. Teraz tak som si to naplánoval tú dovolenku, že minimalizácia problémov. Aj s tým, že 10 dní som bol off, ale teraz už potrebujem zase začať makať. Toto je psychická vec. Ja mu rozumiem, prečo to tak má. No tak Poppy robí tiež hovno asi, no on tomu rozumie. Skví možná bude delať češtinu, ja by som si nahodil ináč. AI češtinu by som si asi nahodil, asi by to bolo fajn. My vieme, že si workoholik. Som trošku workoholik, ale nemyslím si, že je toto problém môj hlavný v tomto prípade, môj workoholizmus, lebo veľmi rád by som si dal ešte leháro kľudne na celý mesiac. Problém je ten božský komplex, že mám pocit, že ako náhle ja nespravím veci, tak sa veci dojebú. Proste taký ten malý napoleonský božský komplex, vieš, akože ja to musím spraviť, lebo vy všetci ostatní to spravíte na piču zaručene. Chcelo by to preklad, ale v pohode. Až tak veľmi nie. Chcelo by to preklad, ale iba trošilinku. Na niektorých objektoch môžeš nájsť znamenie niečej osobnosti. Môže mať 3 formy. Neznáma. Vidíš ju poprvýkrát. Známa, už si ju niekedy videl, ale nevieš, komu patrí. Istá. Vieš presne, kto ju tam nechal. Známky sú odhalené potom, ako prejdeš testom pozornosti pri iTrofe. Dobre, kde je moja pozornosť? S Rasputinom nebudeme kecať. Ale toto ináč... Aha, OK, tak ja to používam Ečkom a používam to aj pravým myšítkom, alright? Dobre, a môžem už prejsť testom pozornosti, prosím? Aha, tuto. Aha, ono sa mi to zobrazuje, chápem. Modlitebná knižka.
Tracy, v tomto kontexte sú stopy, nie známky. Budete ma opravovať. Syndrom božského komplexu, je to tak, Fligo, no. Dojdeš po 10 dňoch do práce, nájdeš 1200 e-mailov a ťa jebne, ďalšia PN, dojdeš do práce a tam 2400 e-mailov zase ťa jebne a tak budeš v jednom kolotoči. Včera som zapol kombo, urobil som si poriadok v mailboxe a čakalo ma tam 8 mailov, takže myslím, že to bude v pohode. 8 mailov, ktoré bude potrebné riešiť počas týždňa, ale vnímal som ich, odkladal som ich, nepreposielal som ich a tak ďalej. 8. Hej, tak ale pravidelne som zapínal kompa a triedil som maily. Triedil som, čo má urobiť môj backup, triedil som, čo urobil niekto medzi tým, triedil som proste, čo je proste len balast, informatívne maily som vytriedil. A to, čo musím riešiť ja, a malo to čas na to, aby som to nepreposielal svojim backupom, tak to som si ponechal a tých bol 8 včera. Tak dúfam, že nenajebe ďalších 8 dneska. OK. Ornate prayer book containing prayers for the Russian Orthodox Rite. To by sedelo zatiaľ. It vibrates with a languishing moan of delight. The touch of silk, the scent of courtly powder. But the which is soft and warm is also pierced by thorns of impending separation and longing. Dimension force too low deed. What? Dimension force too low. Deed one. Trace certain. Rasputin. To znamená, že je to Rasputinová knižka, že? Who would have thought that this priest had such passion? Surprisingly, the mask of a healer conceals an outstanding lover, irresistible to women's heart and bodies. Perhaps this is one of his healing methods. OK. Dobre, tu je niečo ďalšie. Takže musíš vycucnúť 8 septiku, je to tak, no. Je to tak. Tak to nie si až tak dôležitý, ako si myslíš, kámo, ja nie som dôležitý. Kedykoľvek sa nám môže stať, že príde nariadenie z vrchu, z vedenia a povedia, nie, že máš výpoveď, ale že rušíme vás všetkých. Proste dovidenia. Bye. Majte sa krásne. A bez náhrady trebárs. Takže asi tak som si vedomý toho, ako veľmi dôležití sme. Alza má práve A potom, keby sa náhodou stala táto eventualita, tak ja sa zrejme budem uchádzať o nejakú inú pozíciu, ale je celkom dosť dobre možné, že skončím ako full-time streamer a budem odkázaný na vašu podporu. To bude asi krátke full-time streamovanie, ale hej, každopádne. Okolnosti by ma donútili. Ako tomu Austin YouTube tým čo? Neviem, o čom hovoríš, Spoon. Každý je nahraditeľný, presne tak. Alebo proste ťa ani nenahradia jednoducho. Ťa zrušia a ani ťa nenahradia ničím. To sa tiež robieva. Tak to budeš za chvíli pod mostom. True. Skúška, ako dlho vyžiješ na ryži a výfonkách. Kámo, výfonky sú drahé, ryže je oveľa lacnejšie. No ich naraz prepustili a všetci, že WTF. OK, ale neviem koho. Neviem vôbec, o kom hovoríš. Každý je nahraditeľný nejakým indem, alebo ťa ani nebudú nahrádzať, ako hovorím. Povedia si proste, pohode, nenahradíme ich, proste nebudú existovať. U nás sa to stalo veľakrát už, že bez akejkoľvek náhrady. Niekto zmizol jedného dňa. This upgrade enables using perception in the dimension hard. Kam, ale ja tomu nerozumiem, to je problém. Tomu nerozumiem. This upgrade enables using perception in dimension mind. Jak si mám zadeliť body, keď tomu nerozumiem? Spadli do septiku, niečo na ten štýl. Co už sa učíš rusky, když se Fico chce připojiť k Moskve. Utečiem, hovorím vám to.
Keď vám do týmu hodia 2 Indov, alebo vám povedia, že s vami nejakí Indovia budú odteraz spolupracovať, máte problém? To sa stalo v minulom týme. To sa presne stalo v minulom týme. A potom pár z nás dostalo výpoveď. Dobre, ale aj tak asi toto je... Hej, počkaj, však ale ja asi nemám ten bod, či? Ktorý by som si tam mohol dať, tak na čo mi to tam vôbec vyskočilo? Počkaj, čo? This upgrade, ale však mám to. Enhanced by flow sprite. Ja to nechápem. Veď ti to vysvetlí, len čítaš bez pochopenia. Vysvetlil, len čítaš bez pochopenia. Vysvetlí mi to s pochopením. Ako tomu rozumieš ty? Preto my robíme opak. My chceme zobrať prácu Indom. No a tak vieš, jak môžeš chcieť, ale ide vždycky o to centrálne plánovanie. To je kámo horšie ako u komunistov normálne v týchto korporátoch. You will be mine, secret. Hair cloth. The penitent device for voluntary self-mortification of the body. To asi nebude jeho. A tu je ešte niečo. Dirty bowl. The dirty bowl that someone has eaten stew from. No dobre, počúvam vám. Rasputin. Slovensko sa prichýli k mocnému dubisku. Víte, jak funguje dub? Vypouští herbicid z listu a likviduje konkurencii. Jo. Môžeme sa nebaviť o týchto depresívnych veciach, prosím. Ja by som chcel pekne poprosiť, aby sme sa o tomto nebavili. Nám dneska prišiel ďalší sračkozný corp mail s návodom, jak sa zbaviť bad habits. Kekve. A zbavil si sa. What have you learned, wizard? Well, you're a zealous man. It permeates every level of your personality, your faith, your abilities. Not such an impressive discovery. I haven't finished yet. In Petersburg, you left behind a very devoted and very young lady-in-waiting. At least one, my friend. Have a seat. Vedľa? Aj ma chytíš za stehienko? Á, tak nie je vedľa, okej, som sklamaný. Why were you looking for me? A zbavil som sa toho mailu do koše, cool. Povieme mu, aký máme problém, alebo sa opýtame na ženu, ktorá ho čaká v Petersburgu. O nie, aj tak nepovie, ale k tomu problému sa budeme musieť dostať. Ale spýtam sa na tú ženu aj tak. Ja pokiaľ nevidím pracovný e-mail, tak ma nezaujíma, kámo, mňa niekedy nezaujímajú ani pracovné, keď viem, že nie je úplne najviacej pre mňa mierený. Takže asi tak. A denne mi príde 150 mailov, ktoré potrebujem prepracovať, takže môžem čítať všetky predsa. But not enough to tell you about Petersburg. How do you think I might help you? A few years ago, I attempted to catch a wild saluter, and that ended with me losing contact with my first. Tak je, a dakedy, že iba súvisíš s tým, o čom sa bavia tí typci, vieš. I know that my Uber is there. Sometimes he shows himself, but I can't feel the link anymore. Generally speaking, I'm losing it more and more each day. If it disappears, my mind, I'll lose my sense of reality. I'll fall into madness. I don't know if I can help you. Dobre, takže on mu vlastne teraz povedal, že jeho upír nad ním získa vládu a stráca rozum kvôli tomu. Bad Habit, jedna z legendárnych song od Offspring z legendárneho alba Smash. Hey man, you know I'm really okay. The gun in my hand will tell you the same. Okay, Premek, okay. Dobre. Say you can pay him well. I've got money.
if that's what matters. Give it to the needy. Your riches mean nothing to me. I meant I don't know if I'm able to help you. My gift is something I've received from God. Some I've helped, others I can't say. And I've never treated a thaumaturge. Maybe just do the same with me as with the others. We can try. Focus on my voice. You are safe. As long as you can hear my voice, you are safe. Let me gaze into your mind. Let me see through your eyes. Let me in! Where am I? Kde v Bohu som? There's no one in here. Dobre, nevadí. A nemám svoju intuíciu. To sú mi veci. Pán upír. I need to get out of here. Ale fakt nemám intuíciu. Where my fucking intuícia? Find a way. What Ako, is je this vysvetená. To by sa mohol zvládnuť. Môžem pokecať so svojím upírom? You're blind. You've never grasped the science of spotting the perfectly obvious. Can you still not see? What do I supposedly not see? Flaw clouds your vision. It always has. Pride. Your damned pride and sense of superiority. I must have gotten that from you, Father. You'll lose, idiot. You always do. You're even losing against yourself. You can't see, but can you at least hear? You're weak, stupid, and blind. Papá k nemu nie je zrovna milý. Do you hear me? Do you? Do you? I can see, Father. Clearly. Kámo, kto je tento démon, čo za ním furt poletuje? Je to kamoš? Alebo to nie je kamoš? I wanted to sweep. A to sa asi dozvieme v procese, že? Každopádne veľmi atraktívny začiatok v tejto hre. Evil spirits and giving people comfort. You all right? Yes. Absolutely. I wanted to sweep. I'm just heading out. It's so good to see you again. Prečo nerozprával? Something else. I saw it clear as day. It wasn't a vision. It was a salutar, unbound by a pact. A wild one. And if so, that means there's someone in the village with a flaw that's attracting it. You talking to me? I was praying. I wanted to sweep. Kámo, tá rada zametá. Zametanie je najväčší kodíček. To okolo Stanislava bol Manuel Manny Calavera. Tak to neviem. Neviem, kto je Manuel Manny Calavera. Asi sa nesnažili o reálne zobrazenie, no nevadí. Počkej, čo? Ale páči sa mi tá jeho medveďa bunda, či čo to je. Také sa nosilo. Kámo, je to cestovateľ, je Poliak v prvom rade. Je to cestovateľ a nachádza sa v Rusku, ak tomu správne rozumiem. Toto celé by sa malo v Rusku odohrávať práve
teraz. Ako neviem, či celá hra sa bude odohrávať v Rusku, ale táto pasáž určite. Docela ukecané to zatím ja, to sa mi páči, ale dosť. Je tam veľa dabovaných cutscénov. A vlastne vyzerá to tak, že všetky cutscény budú dabované. Čo mne osobne teda vyhovuje. A keď bude prostredie reagovať na mňa a rozbiehať sa to mnohými cestami, budem veľmi rád. Keď proste... tam bude fakt tá reakcia prostredia. Ja to milujem vo videohrách a dávno to žiadna hra nespravila poriadne. Asi si nehral Grim Fandango. Hral som Grim Fandango, ale nie moc dlho. No nedohral som Grim Fandango. Hral som to iba chvíľočku. Niekde som sa stakol veľmi skoro a prestalo ma to baviť, lebo som na to nevedel prísť. Questy majú niekoľko objektívov, jasné. Voľne sa medzi nimi môžeš prepínať, ktorý budeš trekovať pochopiteľne. Potom, ako prepneš, ti zmení samozrejme pád, ktorú máš followovať, jasné. Niekedy je cesta taká mysteriózna, že ju nepochopí ani skúsený Thaumaturge, ale nemaj obavy. Vždycky je cesta, ako to vyriešiť. Ok, dobré. Rasputin Cemetery. Find a person with a flaw that the wild salutator is seeking. The wild salutator. What do we have here? Bruh. Ja si musím ísť za Rasputinom, ale jak tak na to pozerám. Vždycky keď... Počkaj, môžem takto? Aha, takto sa mi to neprepína. Keď stlačím Ečko, tak sa mi to prepne. Dobre, no. Fair enough. Poďme za Raspím pokecať trošku. Excuse me. I need to get to the local cemetery. Could you give me a lift? I've only just come back from the post office this morning. I'm not getting the horse going again. Back to the cemetery. It's not like anyone there is going to run away. And look, my horse is more dead than alive. Coachman. Coachman ma nechce zobrať na cmitier. Ak použijem svoju silu, mohol by som zmeniť jeho názor. Dobre. Hneď sa vrátim, bráško. Hneď nájdem ten spôsob, ako ťa zmanipulovať. Použitím Thaumaturgie môžeš manipulovať ostatných ľudí. Najskôr musíš objaviť človekové tajomstvo a potom z neho môžeš vyvodiť dôsledok. Ak je manipulácia dostupná, interakcia s charakterom sa zmení a upír sa objaví vedľa charakteru. Dobre teda. Tak ja idem nájsť to, čo ide. Niečo som tu objavil. Našiel som tu... Aha, kúsok látky, ktorou si otral pod tento coach fella. Handra je nasatá kyslým odorom únavy. Attempts to free the wheels from the soft soil made the spine crack like a fishbone, and the muscles burn with fire, and no one would help. Such was his job, such was his fate. Cool. Čo tu ešte máš, bráško? Máš tu lopatu, žaboto lopatu. The shovel still showed traces of mud and ice. The coachman had to free the wagon wheels from the soft soil that had... takže on sa niekde zasekol, poriadne sa nadrel, pritom ako vykopal ten koč z toho zapadliska, v ktorom bola, pritom si odtiaľal pod handričkou. The coachman is tired and weary.
He's worked hard at unloading the wagon alone, and all the dreams of ease, a moment of rest. I can relieve his suffering. Certainly, no už sa tam objavil upír pri ňom. Už sa tam pri ňom objavil upír, ale ešte ho nejde manipulírovať. Ešte ma tu zaujímajú ostatné veci. Protective charm. Okay. Dobre, čiže tuto mám... Kámo, ale... Aha, tuto to môžem vylepšiť. Gives a 60% chance of dealing double damage. To nie je zlé. Či? Restores your focus. Kámo, ja by som potreboval vedieť, čo je dobré a čo nie. Potreboval by som, aby mi niekto vytvoril build do Thaumaturge. Develop. No, dáme si bodík do tohto. Kámo, ja chcem tuto s upírom sa čo najskôr skamošiť. Your bond is restored thanks to Rasputin's help. Dobre, čo je toto? Perfect efficiency. Perfectionism makes every attack on the enemy deal the maximum possible damage. OK. Available upgrades. Skill upgrades. Each skill can be upgraded. Place the upgrade in designated spot on the skill. OK. Choose wisely. Dobre. Makes every attack on the enemy deal the maximum possible damage. Kámo, to znie ale silne celkom. Diversion reduces focus. Strong attack. Concussion. Piči. A viem to dať aj inde. Rozmýšľam, kámo, mohli by mi ukázať, že ako sa to builduje. Toto na Wax role nebude, no asi nie. Každá rada tie otevíra nového kámoše. Dobre, ale my už sme niekde inde, Ali. My už sme tuto pri vylepšovaní útokov. Aha, dobre, tak to som dal sem. A viem to odtiaľ znova aj vybrať, hej. Viem to tam aj dať, aj to odtiaľ vybrať, hej. Ale keď to zavriem, možno to už nepôjde vybrať odtiaľ znova. To nemusím. Ten gamble by bol lepší dať na rýchly útok, pretože rýchlym útokom môžem dať rovnaký damage ako planned útokom. Ale že či chcem dať toto sem, tento perfect efficiency na diversion. To je to, že neviem. Ja viem sem do Quick Attacku dať iba jedno z toho, ale gamble bude lepšie na toto. Fucking hell. Dáme to do Strong Attacku. Concussion. Ten bude ale strašne dlho trvať, kým sa nabije. My som to dal predsa len sem. Dám to sem, aj keď toto som ešte nepoužil a budem dúfať, že je to v poriadku. Tak. Jo, však to čteš až teď. Hej, len vieš, jak vylepšujem veci, ktoré som ešte nikdy nepoužil. To je také, že kurva, mám si tipnúť, čo to asi tak robí. Môžem to tam mať napísané, ale keď to nevidím v praxi, tak... Vesna will bring Not it. great. Vesna will help, but if Vesna needs help with something, there's nobody to be found. Prečo je zobral jablko? Joink, moje jablko není. That's not yours, don't. Joink naspäť.
Newcomers causing more problems. Counter yoink. Dropped apple. A brewery screams on apple. Vesna was trembling, dropped the fruit basket and left this orphan behind. Vesna has left her distinct trace on the fruit. It consists of heart fluttering in panic and a throat painfully clenched. A bite of this apple would taste of pure fear. Ok, takže Vesna sa bojí jak svinia, hej? To máme jasné. Ja tu rozsievam svoj smrádek. Ukáž mi, čo to tu máme. Mňa ešte zaujímajú tie vaše tajomstvá, ktoré môžem potaumaturgovať trošku. Thaumaturge never fails me. There is something here. Kde? Povedz mi, kde to je. Mne sa líbi, jak sú realisti. V Harvard requirements píšou frame rate might drop on graphics immensely intensive scenes. Konečne sa niekto nebojí to napsať. Am I sensing? Ja, boha, len ja stlačam Ečko a on sa mi to tu furt prepína. To. Dead goose. Niekto zaškrtil hus. From the goose's twisted neck flows the anger and passion of the person who slaughtered the poor bird. The wave of emotions carries no desire for meat or feathers, only the sour taste of envy and the desire for all of Bogdan's property to go to hell. Niekto mu zaškrtil hus zo závisti, kámo. Len tak zo závisti mu zaškrtil hus. Čurák. Salde do... Ole, čo? Niekto si tu solí svoj prach, aby náhodou upíry nešli dnuká, hej? Dobre, ukáž, čo tu ešte máš. A ja nesmiem zabúdať, že to Ečko mi prepína objektívy, pretože sa nikam nedostanem v tej hre. Husička DDG, kde je kapustá knedlík, no však toto, ale ten dotyčník, kto zaškrtil tú hus, nechcel ani perie, ani meso. Proste žiadna kapustá knedlíky, len tak... A to je celé. O toto mi išlo. My job here is done, si povedal dotyčný. Anyway, zvoní mi telefón, čet sekundičku. Rýchlo ich pošlem do piči. Dobre, bol to primár, neposlal som ho do piče. Pán primár, chod do piče. To bolo rýchle? Nie, nebolo. V skutočnosti nebolo, kebyže mi volal niekto iný, tak je to rýchlejšie. Čau Ondrej, nazdar. Čo keď tam mala lad a chce, aby roztopilo? Wise woman. Over my dead body. I reject this verdict. Well, I expected as much, and he wanted to come see you himself. He was first to judge. I said what I said, and I won't change my mind. Go away, you're attracting gawkers. Not gawkers, a witness. And let him listen. He'll see it fairly. Sir, this liar and thief here stole a memento of my mother. S takým účesom ti neverím nič. Says I'm supposed to hand my goose over to him too? Because you strangled mine. And what do I care about some trinkets your mother left you? Because we already know you strangled the goose, but you still haven't proved that Bogdan stole your pendant. Where is the justice here? Conflicting neighbors. No jo, no. Ale tak to už vieme, že zaškrtil tú huzina. Čau, Haz. Som si to skoro nevšimol. Vítaj. Čau, Habea. Vítaj. Haz má 30 reťazku. Od 19. ledna bylo teprve 30 streamu a stále tu není ani frfli emot. Kámo, nespravím s tým nič.
Proste nemôžem Gojiru chytiť pod krkom a vytriať z nej frfli emote. Sťažujte sa jej. A dead goose lies between the quarreling peasants, the obvious bone of contention here. If the wise woman is to settle the dispute, she'd better do it quickly. I will come to fisticuffs in a moment. It will come in fisticuffs. Okay. Dobra. It seems that the neighbors quarreled over a goose strangled in an act of revenge, a classic of the genre. Mega Anatoly, calm down. Kámo, neviem, či ma to ale stojí niečo, alebo tým niečo získavam, že dávam takéto možnosti. Fisting comes, what? Áno, fisticuffs. Dám túto možnosť len preto, lebo som zvedavý, že čo to spraví, ale neviem, čo to spraví. Why don't you relax and listen to the words of a wise woman? Well, all in Aha, to použijem kamoša, hej? I'm sorry, Bogdan. Come inside and tell me what you're doing here. OK. Tak to som ho ukludnil teda. Som ho ukludnil intenzívnejšie, než som čakal. Proste povedal, OK, bye. Nasratého chuja sme totálne sme ho vypali. Dobre, tu je cetlík, ktorý nebudem čítať. Unfinished letter, diary to Oblate Priest. Dobre, čo ešte máš, žena? Čo tu ešte máš? Môžeme dať reč? What are you sniffing around for? Nie, ja nesnifujem. Neprišiel som urobiť snifu do tvojej spálne. I'm not getting any younger, boy. Talk before... Dá sa popis umneme. Čau, Nihilus, čau. Oh. Chýba mi zo pár clues na to, aby som s ňou vedel viesť kľudný rozhovor. Talk before I drop dead. Vieš čo, ja sa vrátim, hej. Sa vrátim neskôr. Pretože nemám clues. Viem takto zoomnúť, hej? Popi, je to takto v poriadku zoomnuté? Tohle som měl včera v autobuse zajímavý event. Do tell me, Hilus. Máš samé zaujímavé eventy, ako napríklad pobiješ sa na parkovisku. Ťa kopú na zemi, zatiaľ čo tvoja ex sa pozerá a točí si OnlyFans videjka pri tom. Alebo tak nejak. Ja detail som chcel vidieť, to však som ti ukázal detail, čo robíš. Wooden box. Čo to tu máme? Knock. I wanted to talk. Ma'am, please open the door. Please go. We didn't invite any guests. A to je tá vesna. Čo sa bála? Go away, or I'll call for help. Help! Somebody help me! FBI open up. What are you doing here, you tramp? I'm not looking for trouble. I just wanted to talk. We'll talk, all right. Prosím, dovol mi nahádzať ti na kredenc, kámo. O nič. Ty majú nejak veľa HPčiek. Adjust upgrades. Aha, ja si to viem adjustovať, ale nehovor. Dobre teda. Dobre, v poriadku. V poriadku v tom prípade. Skúsme to takto, jak som si to nastavil. Stojím, koukám random polidech a všimnul jsem si, že na mě typka co chvíľku kouká. Tak si říkám, o co jí jde a ona měla v ruce skicák a dělala si skicu. By mě zajímalo, jestli někdo řekl, že na skicu z křeta si v klidu může doma pustit Pána prstenů a pauznout to. Mohol si za to ísť za ňou a osloviť ju, že či potrebuje viacej času na to, aby mohla poriadne odhadnúť tvoje, alebo zachytiť tvoje črty, alebo čo. Kámo, trapas by bol, keby si nemohol. Nemohol, okej.
Trapas by bol, keby si za ňou došiel s týmto a že kámo, ja nekreslím teba, ale to čo je za tebou, pretože jej bylo tak max 16, no a čo? Kámo. If her age is off the clock, she's ready for the cock. Ale nie, to nie je dobrý saying, toho sa nebudeme držať, hej. Ale tak čo, tak ale pozri sa, to, že by si išiel za ňou a že pokecáš o skice, ktorú ti kreslí, alebo ktorú si kreslí o skicu teba, ktorú kreslí ona, tak to neznamená hneď, že ju chceš klátiť pre Krista Pána. Aj. Prečo hneď myslíš na toto? Ženským odhadovať vek je veľmi náročné, alebo to len, ja neviem, hej, kámo, ale v dnešnej dobe 12 vyzerajú ako 18, takže je to ešte o niečo nebezpečnejšie, keď hovoril, že vyzerala na 16. Imo si kreslila hadry, ja, VTF, ty si s tým začal, nie ja. Do 15 môže, od 15 musí, well what? Chaos, ďakujem za 41 mesiacov, ďakujem. Cudzolurk, cudzolav. Cudzolurk, cudzolav. Anyway, poďme na to. Tak, je na čase vám nahádzať na kredenc, priatelia. Strong attacks and focus. Ja vás trošku rozhádžem, rozhádžem vám sandále, čo vy na to. In order to punch... Kam aj na full HPčka. A strong attack against an enemy, you must take away all their focus, causing them to enter the breakdown state. Chápem. To každopádne. Zrušíme tvoj focus. Ale prečo toto nemám plné? I don't get it. Liberum veto reduces focus, removes all negative states from you. Bloody penance. Kamo, čo? Inflict damage, the target's health points determines how much damage the skill inflicts. The more health points, the higher the damage. OK. A toto sú iné útoky. Toto sú útoky môjho kamoša. Ja má svoje vlastné útoky. You and your salutator each have your own separate set of skills. Aha. I see. Restores your health points, which is half of what you've lost. Kámo, to je dosť cool, toto ma healuje, on je môj lifesteal. Dobre, dáme mu toto. Tak, tvoj fokus je v piči, priateľ. Strong attack opportunity, yes. Myslím, že to hrám celkom dobre momentálne. Ale nejdem ti hodiť toto. Či idem ti hodiť toto? Len keby som vedel... Keby som vedel, tak na to dám to vylepšenie, že to takto funguje a vypol by som ho jednou ranou. Tak ten dostal cez chrbát šablou. Paf. Dobre. A teraz budú útočiť oni. Kámo, ale ja by som to rád dodžoval alebo niečo podobné. To by som tiež chcel nejakú mechaniku na to, aby by som ho mohol prípadne dodžnúť. Dobre. Počúvaj ma sem. Týmto ho nevypnem hociak. Týmto mám šancu, že ho vypnem, keď na neho zaútočím s týmto. Je tam malá šanca, ale je tam šanca... No 60% je tam šanca, že ho vypnem. Ja to použijem teda. A ty poď sem a vyhealuj týpka. Á, bohužiaľ. Mal som smolku. Auč. Kámo, fackovací panák normálne. Hej, démon, nechceš na ho už konečne zaútočiť? Boha, len tam za ním postávaš a opieraš sa o paličku. Čo toto má znamenať? Bruising hit. No, ideš dole hlavne.
ty si zrektený. To ma healuje, že? Complications. Reduces restored health points by 40... Ajajaj. Prečo? Ja už chápem ten perfekcionizm, jak funguje. Už som to pochopil. Vždycky útoky majú rozpätie, dajme tomu 5 až 6, má quick attack, ale tým, že ja som použil tento skill, ktorý mám vylepšený svojim perfekcionizmom, tak dávam nie rozpätie 5 až 6, ale dávam vždycky 6, dávam vždycky maximálny možný damage. I see. Dobre. Toto tak či tak mu jebnem prvý, takže mám smolu, proste pôjde dole. Ho straší. Ty malá píčo. Tak, okej. Jedna na solár vypatý. Ty si mŕte smart guy, rezeň, vidíš to? Nemám to poskladané až tak zle, napriek tomu, že som to skladal bez toho, aby som tušil. You could say that, sure. Čo ja? No ja mám svojho osobného bobuláka, ktorý straší mojich nepriateľov. Robí za nimi, že bu. No oni, že Dobre, ale akože ľúbi sa mi tá hra. Je to originálne, to sa dá určite povedať, je to originálne. Dobre, píčo, otváraj dvere. Teraz, keď som ti zmlátil kamošov. Ma'am, please open the door. Please go. We didn't invite any guests over. Please leave. Please. Bráška, som riešenie tvojich problémov, okamžite ma pustiť dnuka. Ja ti dám please leave, ty kokos. Ja ti dám please leave, až ti budú uši odstávať z toho. Damage X shaft. Damage X shaft. The trace it bears does not belong to Vesna. OK, nie je to Vesnina sekera. The shaft is overgrown with the thorns of bitter words, but there are others warm, delicate as rose petals. They betray a love for someone who's not afraid of thorns, a love that is difficult, but not accepting of violence. OK. Čo tu máme ďalej? Dish shards, broken shards of blue ceramic dish. A to je vesnina, OK. The broken ceramic trembles with anger and frustration. The quarrel erupted suddenly, spewing out bile of mutual complaints and grievances. Its sweet and pungent taste stupefied, compelled screaming, finger-pointing and hurting. The freeze... No niečo sa stalo, oni sa kvôli niečomu pohádali, niekto s niekým, Vesna s tým súvisela, zrejme niekto niekoho zabil. In this house lives a married couple who do not mince their words. They argue violently, loudly, until they are out of breath. But they persist together despite everything. Dobre, čo tu ešte máme? Tu ništ. Vesna, počujem. Otvor mi tie skurvené dvere, hej. Potrebujem sa s tebou rozprávať. Vesna, neser ma. Otvor geci. Otvor tie geci dvere. No ako, mám teba, bráško, ale čo s tebou? Ja toho som si ho už akože odomkol. Action reaction. Že on na mňa nabehne a ja mu môžem jebnúť, keď on na mňa nabieha. Ako to by som, s tým som down celkom, to by som si dal. To si dáme, ak môžem mať counter attack a oni na mňa nebudú vedieť normálne nabehnúť. By sa mi celkom páčilo. Čau, Crossdreed, nazdar. Dobré ránko, boháča, ani 2 bodíky nepomohli. Už teraz ma zobudilo. Kámo, keď si unavený, tak si unavený. Čo sa dá robiť? Akurát, že keď si mal byť v robote a nie si, tak to je na hovno.
Vesna, otvor Boha, lebo ti vykopnem tie dvere. Please open the door. Please go. We didn't invite any guests over. Please leave. Please, please. Piče, prečo sa k nej nemôžem dostať? To má série. Má celkom série. Dobre, tak poďme ďalej. Nedbám. Keď nie k vesne, tak kam? Kokos, ale čo tu všetkým je? Čo sa tu všetci krčia? To akože pracujú, alebo čo? Mám pocit, že ich iba krúti. Niečo som asi neobjavil. Asi. No, pravdu povedať, krk za to nedám. No, počúvaj ma sem, blbečiek. Tak ja ťa zmanipulujem teda, hej? I'm not going anywhere. To sa ešte uvidí. Make the coachman's fatigue go away. Maybe you'll change your mind and drop me off at the cemetery after all. Ja asi nebudem ináč úplne kladná postava, mám taký dojem. This place isn't much more exciting than the cemetery, and I meant to take the horse out for a ride, so get on. Mám mierne série. Som nedokončil ten predchádzajúci quest tou vesnou. Dúfam, že sa tam budem môcť vrátiť. Mám poriešiť, keď tak. You're alive. Does that mean I helped, Thaumaturge? I see him. My Uber. He's back. I can feel our bond growing stronger as each moment passes. I'm happy for you, but do restrain your joy. We're in a cemetery. I don't have enough words to thank you for what you've done for me. I haven't felt this way in years. I'm glad I could help. A to akože celkom easy nám pomohol, treba povedať. Som sa prebehol po cestičke a pokecal s Fatrom a zrazu som najväčší kamoš so svojím upírom, to je celé. When I heard you were at the cemetery, I was sure I'd see you resurrecting the dead. Not yet. Today I'm just praying for rest for Vasily's soul. The whole village is suffering after his loss. He was the elder here. He cursed this place. Since he died, darkness and misfortune have hung over the village. You see? To them, every harm comes down to witchcraft. They believe that after Vasily's passing, the village was possessed by some monster that howls at night or some other Yafiets. Kurva, milujem tieto ukecané RPGčka, fakt nemôžem si pomôcť. Doom. Locals say that since the death of the village elder, a doom has hung over the village. Minor quarrels immediately turn into bloody fights, and people are tense and withdrawn. Things are not looking good. Takže odkedy im zomrel ten starejší v dedine, tak všetko ide do hovien a každá mierna hádka sa hneď zmení na bloodbath a nevyzerá to s nimi vôbec dobré. Pýtame sa ženy, aké nešťastie visí nad hlavami ľudí v dedine. What changed in the village after the elder died? It's all dreadful, sir. Everything's gone topsy-turvy. When folks get to arguing now, they're so hot-headed. Before you know it, they're at one another's throats. Ladies have no patience for kids, nor lads for ladies, nor neighbors for neighbors. Any word might seem offensive and like an insult waiting to happen.
then you've got to fight. Tragedies such as Vasily's death leave their mark on everyone. It takes time to come to terms with something like this. That doesn't mean this place is possessed by dark forces. OK, povedz mi niečo o smrti toho District Eldera. How did this elder die? There was a fire, sir. Flames shooting Ty sky vole, high, Balu. and him burning, swearing, speaking curses. Unlucky 25 kilometrov sa prejsť. Those ruins seem a profaned place now. A wicked spirit has taken over the blighted land. Don't encourage her. Once she gets going, it can't be stopped. This could also be the work of a Salita. What do you mean? Elder's death. Vasily's death was not peaceful. The elder died in the flames that consumed his house. The remains are thought to be cursed and locals speak of them with horror. Okay, takže zhorel vo svojom dome, no tak to je skvelé. To je skvelé. To by na to už jebal, akože no. Z 25 km do práce a potom naspäť 25 pre kľúče a potom sa ešte trepať 25 do práce, aby si potom zase mohol ísť 25 domov. Asi by som si povedal, že stačilo tých 50 a zostávam doma radšej. As you were healing me, I had a dream, a vision. But on the borderline of... Takže si doma, hej, Balu? I thought I saw a Salutor. That's what might be influencing the villagers in wailing at night. They're good people, but none too bright, Victor. I'm afraid they might be talking about a train. Á, ty máš ešte na stredko, Petruške. Unlucky. He's a Cudzopasnik. Does the creature hunting you rattle chains, slither around and have a mouth full of giant fangs? A Cudzopasnik. Bukavať? Bukvičiač? Či čo? Let's allow Vasily's soul to rest for today. Amen. Dobre. Superstition. A woman in cemetery claims the village is haunted by a lich. His name is Bukavač. Okay. The villagers in a peaceful and happy village? Not quite. The villagers are riled up and on point of breaking, laying the blame for their troubles on the action of Bukavač. They are trying to defend themselves against the dark force with folk methods. A jak im to funguje, tie folk methods? Povedal by som, že nič moc. Dobre, budeme ale prehľadávať. Každopádne Vasilyov barák zhorený. To je betón. Betónový betón. Damn it. Elder Vasily's grave. Elder Vasily died over a year ago and this tombstone has clearly already been damaged. Niekto dal krespiču jeho hrobu. Nepríjemná to vec. Dobre. Raspi, povedz, čo ideme? Musím naskočiť do strojku a odvieť sa preč. Nemám na výber. Asi nemám, no. Takže musím ísť. Deli sa vrátila, musím ísť. To lúskanie do úška je Kregas, môžem ti lúskať do nekonečna. Furt len samé lúskanie. Raz požišiel so mnou. Kámo, Rasputin má takú ženskú postavu. Normálne by som ho tu ohol. Čo Raspi? Dáme číslo v zhorenom dome? Word. Destroy door frame. By some miracle it survived the fire. Fear has embedded itself deep in the fabric of the wood frame. Fear of the flames and trepidation about losing a loved one. Trace familiar, impetus person. Dobre, ešte neviem, komu patrí tá stopa, ale je to myslím horrible death. A dried bloodstain. It has soaked deep into the burned boards of the house. Krv? Krv v zhorenom dome. Zvláštne. Gunis, nazdar, dobré ránečko.
Sú to tí labužník. GG. The blood sounds like suffering. It flowed quickly. The wound inflicted with the scissors wasn't large, but it was accurate. Life left the body, the heart went into a spasm, and the mind recognized the end. It lasted for some time, and then the flames came, and the pain resounded anew. Dobre, takže bol už mŕtvý, lebo ho niekto pichol nožnicami. Veľmi presne, nie hlboko, ale veľmi presne bol mŕtvý, keď vypukol požiar. Ten dom mu zapálili až potom, čo ho zavraždili. OK. You know everything? Viem niečo. Možno len behal s nožnicami, running with scissors. The fire was almost a year ago. Štúdio, ktoré robilo Postala, sa volalo Running with Scissors. Looking for clues and personal traces that will lead me to whoever's carrying the flaw that lured the salutar here. I see. I thought I could be helpful to you, but I don't really understand what you're telling me. Why did you want to come here with me? I have never gotten to know a Thaumaturge so closely. Čo to piješ? I'd like to learn as much as possible Boh about ťa chráň, ak je to sladený nápoj. Je to tékané s medom. Je to tékané čajík s medíkom. Pich s Y subikon. Okamžite sa oprav. Say why having multiple salutars is dangerous. If I do manage to catch another salutar, that would be a very rare occurrence, in fact. An ordinary Thaumaturge wouldn't even try it more than once. Only a few have multiple salutars. Why? Say the others are cowards. To asi nebudem dávať túto dialogovú možnosť. Ako je to dá pravdu možnosť, ale aj tak. Some have lost their lives trying, others their senses. I was close to madness. I lost my sense of reality. I didn't know what was true. But I know I can do it. Čiže mať jedného démona je v pohode. Almost 100% sure. Dvoch nie je v pohode, ale on si je istý, že to dokáže. That caused your problems, that led you to me. That doesn't matter anymore. Then what's changed? This time, I've got you with me. People always leave behind individual bits of their personality, even on everyday objects and such. I can decipher the thoughts and actions imprinted on these objects, and then match them to their owner. This lets me gather immense knowledge about a person, especially if I need to find someone. What else can you do? No toto zaujíma aj mňa. Toto je about flaws and salutators, lebo stále neviem úplne, ako to funguje. Above all, flaws are deeply hidden marks left on human souls. They form under the influence of tragic events. What does that have to do with salutors? Is that Latin? Yes, from the word newcomer. People have always taken salutors to be spirits, demons, or imps. Like from those fairy tales, the wise woman and the other old crones tell the locals. Sometimes, those sorts of fairy tales and legends describe how humans perceive a salutar. They don't take a physical form. Salutars are attracted to the flaws hidden within people. Thaumaturges discover these flaws inside someone, bring them to the surface, and adopt them to lure the salutar. Those are the moments when I've usually failed. I haven't been able to hold on to a salutar. I didn't know how to bind one to myself. What about you? Do you have a flaw? Povieme mu o našom flaw, alebo mu nepovieme o našom flaw? Ako pomohol nám fakticky nezištne, tak aby som o tom asi povedal. Hádam, bude náš kamoš. Čau, Gojira. Kde je frfli mode? I bear the flaw of pride.
I wouldn't have guessed. And now? Thanks to your help, I can once again discover people's flaws and the salutors hiding behind them. And I think I'm now able to catch my second salutor. I need to look around this place a little more. I won't stop you. Dobre, takže náš flow je Pride. Čo on tak trošku už aj vedel. Raz píš, on to tak trošku tušil. True fear. True fear. A charred ragdoll. It appears old. The doll is caked with the hard crust of fear. Its layers are like the varnish on the age-old painting. A child's fear, a girl's terror, a young woman's dread. They form a cocoon smelling of turpentine that constricts the throat and forces tears from the eyes. A je to vesnina panenka. To znamená, že tu máme pokračovanie questu s vesnou, hovno. Kto by to bol povedal? Tak za to sme sa tam nevedeli dobiť k vesne, pretože sme nemali tie indície, ktoré už máme teraz. Ale už vieme, že vesna s týmto nejak súvisí. A môžeme pokecať aj s našim servitorom, či jak sa to volá, salútorom. Poď pokecáme. Jak sa voláš, salútor? This house was always full of fear, and its owner was still alive when the house got fire. Someone wanted to kill him. The fire only covered up the crime. The murder gave birth to the flaw that you attached to, didn't it? I'll find you when I track down the murderer. I know who owns this doll. Maybe I should give him back to her. She ought to know more about what happened here. Má to také Witcher vibes, ale Witcher jednotka, tým narážaš asi na meno Vesna, ale Witcher 3 vibes to má skôr. To komplikované questy, kde veci nie sú také, ako sa zdajú. The same trace can be felt on the ragdoll and the item dropped by the woman. Dobre, ideme za Vesnou asi. Vesna smells of fear. Her nerves are badly strained, her heart is trembling, her fingers are stiff from anxiety, and her mind wanders, lost in the wilderness of fear. I might be able to find her home and discover what's behind her jittery condition. Victor! I hope you've got what you want now, Thaumaturge, because I think it's time to get out of here. Why the hurry, Father? We're the Tsar's men. How about the donation for the Tsar's army? Dám ti donation na tvár ti dám, kámo. Tu máš dono. Aha, chcel by moje boty, aj tie mu môžem otlačiť do tváre v kľude. Proud. You're the guy who trashed our comrades. Tomu ver, say yes and that you can do it again. To som nebol ja, to si vás niekým mýlite. No, ja dám na svoju pýchu a poviem, že hej, ja si verím. Kurva, ale nesejbol som to ani raz za celú hru. A myslím si, že aj keď dostanem bitku. He actually looks better than he did the other day. But not counting the priest. He's still alone. Not anymore, I'm not. Dobre, mám to savenuté, okej, pohoda. Pohodička. Čiže, toto je v pohode. To je v pohode. Aj keď ten skill nie je až taký dobrý, ako som si myslel, že bude. Čo keby som... To bude dávať 24 damage, tento skill. Toľko, že oni majú života. Oni majú všetci viacej ako 24 života. Tak zoberieme toto
Toto bude taký doklepa. Má to zmysel vôbec prehadzovať do tohto? Podľa mňa to má zmysel. Vyskúšame to každopádne. Planned attack. Action reaction. Inflicts damage. Ale... keď on mi jebne, tak ja mu asi viem jebnúť naspäť, že? Ak tomu rozumiem správne. Záleží, že čím dám viacej damageu. Skúsim to dať do tohto. Je to len test. Uvidíme. Dobre, tak v prvom rade, ktorý z vás ide prvý, by ma zaujímalo. Bruising hit. Ty ideš prvý, že? Trošku ťa rozhodíme. A s tebou by sme mohli rozhodiť trošku teba. Takto. Porazhadzujeme ich. Rozhádžeme im sandálky trošku. Motá sa ti hlava. Robí bubák. Tak, teraz by som mu mohol... Action reaction neviem dať samozrejme. Môžem mu jebnúť jak sviňa jednu. Koko, za jebnutie jak sviňa je celkom rýchly útok, ale prekvapivo. Vieš čo, ty ho asi dokončí, kámo. Inflicts damage, restores health points, which is half of what you're lost. Kurá, to je tiež dobrý damage. Dobre, dostal 2 slušné placírky cez face, ja som dostal rezanec. Jasne. Dobre, tento je mŕtvy, len o tom ešte nevie. Tebe dáme tiež concussion, bráško. Mŕtvý. Tak. Boom, boom. Kámo. Cez celý face. Jebol cez celý face. Dobre, vypnem ho jak niktoša a počúvam a ty túto. Teba trošku zase postrašíme, urobíme bu. Dvaja sú vypatí. Super. Bu. Dobre, je na čase ti nahádzať na kredenc, bráško. Veľmi vypatý. Dobre, začínam trošku rozumieť tomu kombatu a riadne sa mi to páči. Náš démon sa s tým nejebe, pravdu povediac. Celkom dáva. Me? Yes, but can these salutors also help you in a fight? Can you manipulate people and cast these demons into their minds? Generally speaking, yes. Are you sure you're right, sir? Call me Grigori. Let's head back. I have to visit someone in the village who can tell me more about what happened here. Fajne. Dobre, ten kombat sa mi riadne začína páčiť. Nechápem úplne, že prečo tie OP skilly im viem dávať predtým, ako oni útočia na mňa, ale som rád, že ich viem dávať predtým, ako oni útočia na mňa, lebo ináč by ten fight veľmi ľahko mohol vyzerať. Presne naopak, vzhľadom na to, že boli traja proti dvom. No tak čo, dostali OP skilly pred ich útokmi, tak láhli. Dobre, ide sa za vesnou. Dozad gaming, presne tak, bubuláka mám na to, aby útočil od chrbta. Bubulák je taká moja zádopichna. Dobre, vesná, odkrývaj. Lebo ti vykopnem dvere. Čau, Araskanks, ďakujem za tvoju prvú správu v mojom čete. Vítaj u nás. Lucas sincerely loves his wife. You think he loves her strongly enough to kill for her? You're right. It'd be better to ask Vesna about that. Čo hraješ?
Volá sa to Thaumaturge a vyšlo to včera večer, táto gamesa. Ja si tu môžem dať bodík ďalší, adrenalín. Alebo pôjdeme do Restores your focus. Reduces focus by 1 additional point if the enemy is in the suffering state. My som mal zabezpečiť, aby boli in the suffering state, že? Gives you 50% chance of interrupting the enemy's planned action. Jebe ti, kámo. To je aké silné. Kámo, to si dávam. To je mega silné. 50% šancu, že mu skočím do reči. Tak to má poser, kámo. To je fakt mega silné. Dobre. A stronga taky určite budeme rozdávať. Toto je zbytočné mať túto. Som zhodnotil. Hej, môžeš to sem namrdať, prosím ťa? Tak nie teda. Ten action reaction som vôbec nepoužil, pravdu povediac. Tak ho dáme sem. No sem. Počkaj. Hej, Gamba má byť tu. A Fortune, že mám 50%, to si dám do quick attacku, to si dám do najrýchlejšieho útoku. Problém je, že protivníci nič neplánujú, ale plánujú furt. Ešte, že pichá odzadu a nie do zadku. Upgradení word, upgradení word, nech môžeš tie itemy okolo teba čeknúť. Či to musí... Aha, inak to máš tiež pravdu, by the way. To máš tiež tak trošku pravdu. Môžem to ešte zrušiť. Ale dal som do Wordu. Takže v pohode. Dobré ráno, konečne niekto, kto hraje túhle super hru s sestrami a... Je to tak. Ja som jediný, kto hrá túto superhru, pretože všetci sa vyprdli na nové videohry. A ja som 4 roky počas streamu a neprdel na nové videohry, ale keď prdia na ne všetci ostatní, tak ja sa ich kľudne povedujem, ako nemám problém. Wooden box. A hand-carved and elaborate painted wooden box. The box is marked with words of love, sweet as kisses. The names of Vesna and Deluca intertwine, cuddling tenderly against the wood, against the delicate carvings, trying to protect them from damp and rain, from all the evil the world carries with it. Pokiaľ dostane kľúč zadarmo, ináč rip. Well, určite to tomu neublíži, keď dostanem kľúč za free, ale keď si aj kúpim hru, tak si to vážim potom, vieš ako. Počkaj, keď Laco to opäť zapne, no tak ale Laco to bude zapínať večer, že Laco sa mi nebude žiebať do môjho času, či? Nie si jediný, ve sledovaných kanálech vidím ďalšieho streamera, čo to páči, povedz mi, kto si to ešte dovolil. A damaged X shaft, the trace it bears does not belong to Vesna. Although it's already become moldy from disuse, it carries the memory of the spirit of the one who wielded it. A loner by choice, with a disposition as tart as juniper berries. The shaft is overgrown with the... takže toto bola luková sekera. Vyzerá to tak, že Luka zabil hentoho frajera, toho starostu, alebo čo. In this house lives a married couple who do not... Hej, to som už videl. Well. Savujem si to a idem pokecať s Vesnou. Počuj, Vesna. Počuj sem, prečo Luka zabil starostu? Šukala si so starostom, povedz. Šukala si s ním. Please open the door. I'd like to have a chat about your husband. You'd better not be here when he gets back. He's not as talkative or polite as I am. Vesna and Luka. It is clear that this is not the first time Vesna has threatened someone with her husband. Luka must not have the best reputation in the village. I don't give a shit. Scared, but please just open the door a crack and let me ask one quick question.
What do you want? No na to sa nedělá, je to Rus, co už utekl z Moskvy, protože sám veřejně kritizoval situaci v Rusku. Už docela dlouho, právě teď nějak prežívá v Arménii a chystá se do Gruzie. I see. Som myslel, že někdo od nás. Na streame vyhrať v angličtině, ok, v pohode. Si jedinej Čech, co to hraje. Pak nad tebou je cápek se 120 lidmi Lozlugra. A pak je tam Ruska, co na to má 800 lidí, ale ja nie som Čech, sestrami, ja som Slovák, ale v pohode, ja dokážu mluviť i česky, jestli je to zapotřebí. What do you want? Calm her down. OK. Rozmýšľam, či nie, najskôr dám tú babiku. I think I've got something of yours. I found it by your father's burned-out farmhouse. You've imprinted your fear onto it. I know because I'm a Thaumaturge. I want to help. What do you want to know? Where can I find your husband? In the clearing by the forest. He's chopping wood with the others. Thank you. Get that thing out of here. A to bolo celé? Som s ňou nič viacej neporiešil. Máš víc než dvojnásobne divákov než on? Ja sa nepretekám sa, kámo. Obzvlášť s ľuďmi, ktorých nepoznám sa nepretekám, vieš, ako hás. Nechám si tento jeden bodík, pretože možno ho budem musieť nutne investovať do niečoho. Tak si ho radšej nechám. A ideme za Lukom. Ideme zistiť, prečo zabil toho týpka. Počuj, zavez ma, bráško. Ahoj, jak to ide? Dlouho som tu nebyl. Čau, a ty taky, ide to fajn. Mám spustený merch napríklad, to je cool. Keď si chceš zakúpiť cudzo merch a ešte k tomu podporiť charitu, kvapku nádeje, tak si tu na správnom mieste. Can you reveal that secret? It's Luca. It has to be Luca. Do you still want to catch that salutor? Yes, absolutely. Despite the risk? I hope I can persuade you to come with me. That's an enormous favor you're asking me. I hope you'll be able to return it. I give my word. Did you hear? We're going to see Luca Bogosian. Však jo, nejde o soutěž, závod, spíš jen poukazujú na to, že táto hra opravdu nemá na Twitchi moc veľké pokrytí, co sa dá dělat. Vieš čo, ja si všímam tento trend, že všetci veľkí, chápeš, všetci ako všetci, nájdu sa výnimky v každom pravidle, keď poviem všetci, tak myslím tých väčšinu, nie tých, čo sú vo výnimke. Každopádne, veľkí streamery sa zlakli nových videohier, pretože nie sú na nové videohry čísla. Takže majú veľmi malé pokrytie a keď niekto skúša hrať nové hry, tak sú to väčšinou malí, strední streamery. Takže hej, každopádne, keď vychádzajú takéto zaujímavé tituly, tak by som to nerád skipoval, obzvlášť, pretože ostatní nechcú hrať. A je to úplne jedno, že čo je to za žánrovku, či je to niečo, čo sa považuje za metu, alebo nie. Ak to nie je meta, ešte lepšie. Luca! You shouldn't have threatened my Ja som netretendoval. I don't know what you're talking about. You're the one who brought the salutor here. The spirit that you all say arrived in the village after Vasily's death. The salutor is what's making fear consume you all and making you hot-headed. And it's because of your flaw, which has been within you since the murder took place. A murder might just be about to take place. Cut off his head. What? Tear off his head before he opens his mouth again. Unless you're the one that killed him. Oops. And I'd do it again if I could. Get out of here! Takže vesná je ten satan.
professor's flaw is mine, and you are mine. Okay, difficulty level. Story. Combat is easier. This mode is for those wishing to focus on the story. To som ja v podstate. Balanced. Combat is challenging while allowing for a lot of freedom. The combat is challenging. To win, you must plan your actions carefully. Balanced. Balanced znie dobre. Balanced je v pohode. Myslím si, že keby som si to dal na story, tak to bude extrémne jednoduché pre mňa. A kebyže si to dám na difficult, tak možno je to fajn, možno to nie je fajn, nebudem to riskovať, dám si to na balanced. Rada iná challenge, je ten combat celkem easy. A dobre, tak už je neskoro. Teraz nám to rozťahne útroby. Vraj nie, bubu, vraj nie. A nové hry bývajú občas nedodelky, takže väčšinou každý čeká, co z tej hry bude. Hej, Milan, ale keď je nejaká hra nedorobená a ideš z toho prvý stream, tak je to väčšinou prdel jak svinia, keď je to zabagované. Keď je to totálne rozbité, tak to je hilarious as fuck. Ono celkově CZSK Twitch je v loopu bizár reakcií GTA RP, recyklace Mafie, Minecraftu, KCD, Skyrimu, respektíve Elden Ringu. I guess, myslím, že si to zhrnul celkom trefne, akurát, že to GTA roleplay už nie je tak veľmi v mete, ale inak súhlasím. Nefunguje ti link na merch? Hovno, fakt? Jak je to kurva možné? Však je tam týždeň ten link do piče, prečo nefunguje? Počkaj. Prosím, že som sa nevyklikol zbytočne. Ukáž? Normálne funguje. Úplne normálne funguje, balu. Chyba je na tvojej strane počítača. Možno, že nefunguje v tom stream elements. Choď dole pod stream, tam to funguje proste. Klikni si tam na to. Lebo môj S-Fund furt jede RP GTAčko. Kámo, ja sa dívam na S-Funda, ako hrá RPčko. Ja som to nikdy nekúkal. Teraz sa na to dívam. Herdin s Hedim sa opäť o to snažia. Ako v pohode, nech si kto chce, robí čo chce, chápeš? Ve finále zistíš, že ľudí u veľkých streamerov ak zaujmeš, když hraješ hororové hry. Hovoríš o Agrailovi, predpokladám sestra Mia. Hovoríš o Agrailovi najskôr. Recyklovať jeden content stále dokola, pretože je to, na čo máš divákov, je kurovsky nebezpečné. Pretože jedného dňa môžeš zistiť, že už nemáš divákov ani na ten content, na ktorý si sa spoliehal, že na to máš vždycky divákov. A potom príde depresia. Takto. To zistil Herdin v podstate s tým GTA roleplayom, že OK, mával 4000 divákov, potom vyskočil Agrailu za Herdinovi, zleteli diváci na 2000-3000 divákov zhruba. Nepáčilo sa mu to, začal hrať GTA roleplay, mal zase 4000-5000 divákov, ale postupne ľudí prestalo baviť to RPčko a teraz je na 1500 divákov. Proste lepšie je vymýšľať stále nové veci, aj keď dajme tomu 80% vecí z toho, čo vymyslíš, nebude zrovna úspešných, ale skúšaš a nájdeš, dajme tomu 20% toho, čo ťa posunie, čo bude baviť teba, bude to baviť komunitu a tak ďalej, ale veľmi sa nezasekávať pri niečom, pri jednej veci, hlavne vymýšľať. To ako streamovanie kreatívny koníček, kreatívny job, akokoľvek sa na to dívaš a proste musíš zostať kreatívny. Jak prestaneš byť kreatívny, tak to asi prestane mať zmysel tak trošku. Detektív Cornwood, hej, to je on. Hlavne strašne rýchle, pak vyhoríš, to je ďalšia vec, no. A tak vyhoríš, ja si myslím, že aj keď budeš super kreatívny a keď budeš striedať kontenty a neviem čo, tak vyhoríš tak či tak, myslím, že sa tomu veľmi nedá zabrániť, ale určite rýchlejšie, keď pôjdeš stále jednu vec dokola. Tak u Herdina bol problém, že mu umrela postava, čo by bavila ľudí. Aj? To ja neviem, hovorím, nedíval som sa na to. S-Fund je prvý človek, u koho sa dívam na RPčko. Už ani to nemáva, často aj Fly má viac divákov ako Herdin, ak práve nejde social events. Hej, áno. Anyway, myslím, že Flygun to robí dobre. Že Flygun hrá fakt všetko možné, hrá s komunitou, hrá proste koopové veci, hrá singleplayer audistické veci, hrá všetko možné, fakt. Že tento tak poriadne točí. Však říkal, že by mu nevadilo být třetí největší, aspoň by lidi neměli takové nároky jeho slova. Sestra Mia, jedna vec, čo sa povie a druhá vec, čo, ako je to naozaj, vieš. Ja si myslím, že
Potom, ako dlho bol prvý, že by ho to celkom sralo, keby zrazu prvý nebol. Kebyže vyjde nová fialka na našej scéne, ktorá nám ukáže všetkým, ako sa to robí. Ale zase možno kecám, ja mu do hlavy nevidím, možno by bol rád a povedal by si, že tak je čas proste ísť trošku do backsidu a streamovať 2 dni v týždni alebo tak a venovať sa iným veciam, čo ja viem. Možno by to ocenil, proste keby to neleží na jeho ramenách, who knows, neviem. Flygun je topka, na Flyguna som si nikdy moc nedíval, ale asi by som mal začať, lebo počul som veľa dobrého o ňom. Gangsteri umírají mladí, Hold Herdin vždycky chtěl edgy charaktery. To tak. Anyway, je na čase tu niekomu nahádzať na credence. A môžem si dať bodík ešte, keby som chcel. Mental defense makes you lose focus instead of taking damage with a 4-to-1 ratio. You serious? Powerful mind. My som si aj tak radšej pošetil ten jeden bodík. Ale čak čo, získam nový. Není problém. Či? No to znie dobre tiež, ty vole. Že mi to ochráni HPčka. Ja si to dám. Powerful mind. Dať sem? Nemôžeme, iba gambuta môžeme. Nie do boha, ale to je na hovno. Musím používať útoky. Ja nechcem používať útoky. A také nazdar, čus, Flyguna topka. Počul som. Povráva sa to od týchto týpkov. Každopádne ďakujem ti za tvoju prvú správu v čete. Vítaj u nás, Ataker. Ja som spíš zvedavej na Hajzeta, jak dlouho vydrží v tom bizáru. Tak Hajzet je momentálne považovaný za to, čo Čeky mohol byť a nie je, takže uvidíme, no. Ja som zvedavý skôr na Čekyho, že jak sa postaví k tejto celej situácii, v ktorej sa momentálne nachádza. I don't know, mne väčšina tých top streamerov príde strašne cringe. Jagrol to už občas dosť prehráva, asi mne proste baví, když je ten človek, na ktorého sa koukam, v první řade real. Ja úplne rozumiem tomu, čo hovoríš. Úplne tomu rozumiem. Neviem, ty vole, ako... Vždycky som mal za to, že človek musí nasadiť nejaký ten svoj game face. Ale napriek tomu chápem, čo hovoríš, no. Bloody penance. To nemôžem použiť teraz. Prečo to nemôžem použiť? Som ho ešte nevystrašil dosť. A on ešte nie je v breakdowne, okej. Bum. To je taký placák dám na zhento. Som mu nepáčil. No dobre, teraz je už breakdown tyčí. Iba 2 damage. Suffering. Ja mám suffering. Prečo ja mám suffering? Bukovač has caused you to enter the suffering state. States can have a banning or potentially deadly effect. Read their description. Okay. Receives damage at the end of every turn. The effect stacks 4 times. Kurva. Action, reaction. Môžem ti jebnúť jednu z action, reaction. Jednu fríšku. A ty, prosím ťa, zruž mi ten suffering, hej? A používam ho ako supporta v tomto boji úplne, ale je to dobrý support, tento môj démon. Nemám nič proti žiadnemu streamerovi. Každej, ať si delá, co chce. Áno. To v zásade si myslím, že my všetci sme tu celkom taká tolerantná partia. On bude mít nárůst čísel, hlavne když budou nejaké voľby, ktoré porestreamuje. Myslíš Čekyho? Pro Vojtu je asi najtežší najít správnou rovnováhu medzi streamovaním starnoucím pôvodným publikem, pro ktoré jeho prehrávanie cringe, a deťmi mávajícimi kreditní kartou rodičů, ktoré cringe
veci vyžadujú. Myslím, že je to tak, Ranný. Myslím, že je to tak. Ja môžem si hovoriť o tom, čo by som robil na jeho mieste, ale vzhľadom na to, že nikdy na jeho mieste nebudem, tak sa k tomu ani nebudem vyjadrovať, že čo by som robil na jeho mieste. Ja mám radšej malé streamery, pretože komunikácia je super, ale jak je streamer, co má 100 plus ľudí, tak už je komunikácia chaos, jak niekde v hospode. Milan, nemyslím si. Je veľa streamerov, ktorí majú aj cez 500 divákov a úplne v pohode. Tam chat plynie rozumným spôsobom. Nie je to anarchia, nič. Pozri sa na takého Arcabullsa. Arcabuls môže mať 800-900 ľudí na streame a chat je stále celkom kľudný. Až by som povedal, že sa nikam neponáhla chat. Ja aktívne sa z SK pozerám v podstate len Cudza a Resta. Na jednom streame nájdem pokoj a na druhom hukot. Tak to vyžaduješ, vyvažuješ to, Kiko. By som nepovedal, že toto je akurát tvoj výber, Rest a ja. To je strašný CZSK Wars, to je totálne na grce, ja to tiež nemám rád, no. Tiež to nemám rád. Laco je tiež povedal, áno, Laco je dobrý boha, ale Laco má tiež veľmi taký pokojný streamik. No najhorší chat má podľa mňa Patrik. Fakt? Až tak? A také, že najhorší má Patrik. Máš veľa času stráveného u Patrika? Ja som moderátor u Patrika, tak... tak reku, že spýtam sa. No. Týmto mu dám porádny damage. Dám mu toto. Rozhodnuté jest. Teraz ja schytám jednu ťapku. Áno, dostal som ten bazmek. A to je v pohode, to nevadí. To nijak neprekáža. Ja, čo sa zlomí tvoj charakter, bráško. A dáme ti concussion, hej? Aby ti to bolo jasné. Pránsk. Get wrecked, bitch. Uhima je totálny chill. Áno, aj Uhima je super, hej. Bol som teraz trošku Uhima v poslednej dobe, ak streamoval Metal Geary a musím uznať, že... Dobre, Uhima fajne. Dobre, čo keby sa sme zmlátili Vesnu, Vesna má taký punchable ksicht. Mohli by sme jej dať trošku. Bum, bum. Vesna. O kokot. Vesna reagovala prísnym hákom. Dobre. Počuj, Vesna, ešte nestačilo, hej? Nikdy som neměl potřebu někoho dávat do bloku, ale u něho mám snad 5 lidí. Menuj. Poznám, kdo jsou tí ľudia. Dobre. Vesna bude už ale vypnutá, takže stačí, keď budeme strašiť tohto týpka túto. Boom. Vesna dostala kritikál jak prasa. Malá píčo. Áno, tak ten je okamžite zlomený. Takže to využijeme a hneď mu nahádžeme na kredenc. Boom. Get wrecked, bitch. Little pussy. Ty kokos, jak som ich povypínal extrémne. Akože dostal som veľa damageu pri tom no cap. No pozrime sa na to. You lose. You're going crazy again. You blind fool. A little faith, Thaumaturge. Focus on what's true. Cool, ja som mal tiež u Agrela dlho sab. To bol prvý kanál, ktorý som saboval. Už nesabujem dlho. 4 roky asi. Taming a Salutor. You defeated Bukovac, the 3-dimension Salutor.
But you cannot tame him on your own. Rasputin comes to your help. The untamed salutor won't obey your orders, stops you from developing, and weakens your perception. Fortunately, Rasputin suited his anger. You achieved the unachievable. Ešte, že mám Rasputina. Môžem si zobrať Rasputina so sebou do vrecka, aby riešil moje problémy. Are you all right? Well, I don't think I'm hallucinating, but that means I'm currently facing a crowd of furious lumberjacks with axes, so I'd say I've been better. What? What? I'm telling the truth. I do it again. None of you understand anything. It's because of this magician. It's his fault. The magician didn't kill Vasily. He didn't bring the evil here. You're a witch! To the stake with her! To the stake! Upáliť! Upáliť! Why are you just standing there? Are you just letting them do this? Fine. I'll handle it myself. I did it before, and I can do it now. What have you done? Go. You don't need to see this. Nuž, čo sa tuto deje? Prevent Luka from making rash decision. Potrebujem 2 srdánka na to, ktoré mám, ale... Remind Luka of the proof that he loves Vesna. Čo tým dosiahnem, keď mu pripomeniem, že miluje Vesnu? Grillovaná čarodejnica, čo k nej, zemiaky? Neviem, hlavne nerád by som bol, aby aj Luka si to odjebal s ňou, pretože on je v tom zjavne nevinne. Inak ja som u Patrika pořád rád, ale pravda je, že sa niekedy nestačím diviť, co tam leze, ale pořád to není takové peklo, ako treba uvoľniť. Tak samozrejme, je to jednak do obeda, väčšinou do obeda po obede, tesne. A druhá vec je, že Patrik je stále podstatne menší ako Agrelus. Treba u Kondeho, to je niekdy super stream, ale niekdy sa to mení v detský stream. Kámo, neviem čím to je, čo vyvoláva niektoré tieto efekty. Keby som to vedel, tak to normálne zanalýzujem a nejakým spôsobom sa aj ja postavím k tomu, ale každý si asi len môžeme robiť to, čo vieme, že jo. Zo zemiakov rastie hlave, presne tak, nebudeme ku grillovanej čarodejnici zemiaky preca. Lebo Paťa to začína byť tiež dobrá shit show v tom čete. No, o tom je reč, hrám to. O tom sa bavíme práve. Ty to zanalizuješ, keď to príde. Zatiaľ to nie, áno. U mňa je to v pohode, ja nemám problém. Občas riešime debaty, ktoré nechcem riešiť a občas musím reagovať na veci, na ktoré nechcem reagovať, ale nemôžeme každý 100% času robiť len to, čo chceme, že jo? No dobre, dám túto dialogov, možno zatiaľ nejdem používať tieto svoje násilné možnosti. Ale inak by som dal toto F-ko, aby som Luku donútil. Dobre, použijem toto a pripomeniem mu, že miluje Vesnu a sa zvedaj, kam to pôjde. Hear out her reasons before you do anything. Okay. You two better not come back to the village. Počkaj, oni ju ani nezlinčujú? What the fuck? What the fuck in hell? Ja som dúfal, že aspoň zabijú, ty vole. Free Rambo. Občas tu človek dostane hodinu timeout za to, že napíše pravdu. Doslova to bolo absolútne bohapusté klamstvo, čo si napísal. A budeš tu ešte svoje klamanie do telky, tu to budeš vydávať za pravdu, boha jeho. Bohapusto neokrôchane tu klame a ešte potom znova klame, že to bola pravda. Dostaneš ešte jeden, Rambo, pozri sa, bude 10:30. akurát si to do 11:30 odsedíš. Ale nebudem ti dávať druhý. Ale včera som bol triggered. Včera som musel. Nebolo iné cesty. Send telegram at the railway station. Dobre. Vždy lepšie hodinu timeout ako banána. Poznám streame, kde za názor dávajú banány. No to ja nie som veľký fanúšik, ale včera som sa nechal vyprovokovať, hej. Fuck around and find out. A Rambo včera find all out. The postmaster said it's usually no more than an hour late, so it should be here any moment. I got a tougher question for you. Pardon? Will this train get me close to Albuquerque?
I'm afraid that's Dobre, a Has. way, and even to the ocean you've got a ways to go. Thank you. Ever since I took a wrong turn at Albuquerque, I can't get my bearings. The things I've seen, sir. Places I've been. I just can't get to Albuquerque. Kámo, jak sa dostal do Ruska? Chcel ísť do Albuquerque a dostal sa do Ruska. To je iný expert. Keby bol ožratý, tak pochopím ešte, ale... Zle som sadol na vlak a namiesto Albuquerque som sa ocitol v Novosibírsku. Ako ja keby som chcel, tak fajnem auto rýchlo. Len sa mi zatiaľ nechcelo, to je dobré. A ja to rešpektujem, Poppy. Ja tiež úplno streamerov viem, čo by som mal napísať, aby som ich kvalitne nasral, aby ma prípadne zrektili alebo dačo, ale kurva, prečo by som to robil? Na druhej strane. Prečo by som sral niekoho a prečo by som sa nechával zabanovať? Len aby som ukázal, že viem byť kokot, alebo čo, to fakt nie je ťažké byť kokot, podľa mňa. Ja som dostal ban u streamera za to, že som šiel na iný stream, ktorý on nesnáši. Žiarlivec, no čo ti poviem, Milan, žiarlivec. Kto to bol, povedz. To sú streamy, když dostaneš ban za to, že jen lurkuješ a nepíšeš do chatu. Na konci streamu si prejdem lurkerov, bím, vybadovať všetkých. Nie, ja mám lurkerov rád. Oni tvoria nezanedbateľné percento view countu. Aktívni diváci zaberajú asi tak 25%. Lurkery sú zvýšok v podstate. Neodohráva sa to vo Varšave, aký Rusi, aký Sibír. On je z Varšavy, hlavný hrdina je z Varšavy, ale neodohráva sa to vo Varšave. Lebo nie si čuráčik, I guess. Aj keď niekto by mohol povedať, že som čuráčik, vieš, ako každý má iné kritérium na čuráčikovitosť. No, to sa mi ale nechce čítať, páni, s prepáčením. I wanted to send 2 telegrams, one to Warsaw and one to Paris. Čau, Barban Cohen. Nazdar. Mr. Shulsky, I was meant to send for you when the driver came to get the mail. Myslím, že chvíľu vydržím pri tej hre o glob. Čau, Ivan, nazdar, dobré ránečko. Ivan nám ukazuje, ako sa lurkuje správne. Papa prdol na desku. Papa is no more. Do you still want to send something? Papa expiroval. No, vyzerá to tak. Bol to foter, s kým sa v halucinácii na začiatku rozprával, nie? I guess. Did you come to say goodbye to me? More like to share my fear. Your condition yesterday, after the fight with that Bukovac, it troubled me. Rasputin I don't think my treatments are having a long-lasting effect. And you don't look the best. Do you feel all right? Ja by som fakt bol rád, keby bol môj parťák, keby išiel so mnou, ale taká možnosť to asi nie je. Nikto není dokonalý a nikto sa neudrží ve všech situáciách, sú jen lidi, ale áno, sú určité extrémy, ktoré sú už za hranou, ako to banování za nepsání do chatu, alebo naopak napsání pozdravu. Ako nepochopím niektorých ľudí. To je... Mám pocit, že niektorí streamery si aktívne idú proti svojmu najlepšiemu záujmu, ale to by ma nemalo prekvapovať, pretože doslova väčšina ľudí, napríklad na Slovensku, robí to isté pri voľbách, trebárs, ide proti svojmu najlepšiemu záujmu, takže je to asi tak trošku v ľudskej povahe, minimálne v slovenskej zjavne. Tell him about your father's death. I've just heard that my father is dead. My condolences. After your treatment when I was hallucinating. Long story short, ľudia sa správajú iracionálne. I heard his voice for the first time in years. I'm sure it was him. A strange feeling. Maybe he came to say goodbye. Maybe it was his last chance to speak to you. A prophecy. I hope not. What do you intend to do now? No a toto zjavne nie je Varšava, rezeň. Kde sme stretli Rasputina, toto zjavne nie je Varšava. Say that you've got to go to Warsaw. To znamená, táto dialogová možnosť nám napovedá,
že zjavne sa nenachádzame vo Varšave, keďže máme ísť do Varšavy. Ak sa to odohráva vo Varšave, tak ešte v nej nie som. Makes sense? So you've just had to change your plans. Nejde o to mít se líp. Jde o to, aby si ostatní měli hůř. Markus, to je tak strašné, ale ja si myslím, že je to pravdivé zároveň, čo si napísal, že veľa ľudí takto rozmýšľa, že mohol by som sa mať lepšie, ale to by chcelo, aby som sa trošku snažil v živote. A to odmietam. V žiadnom prípade sa nebudem snažiť o zlepšenie svojho vlastného života, ale je veľmi jednoduché kurviť život ostatným. Áno, môj život bude porovnateľne lepší ako ostatný, keď skurvím život každému inému. Hej, v podstate áno. Ale myslím si, že takto ľudia rozmýšľajú. Nie každý, samozrejme, nechcem povedať, že každý jeden človek, ale vo všeobecnosti, že veľa ľudí takto rozmýšľa. Každopádne, ďakujem Kiko za giftica pre Markusa, ďakujem. No, když sa snažíš niečo zlepšiť, tak môžeš failnúť. A lidi sa bojí failnúť, to je ďalšia vec. Ľudia nemajú radi failure, ale to je to, čo ťa posúva v živote. Nevadí, že mi zdochla koza, hlavne, že zdochla aj tomu jebnutému susedovi, tak keď mne zdochla, tak jemu nech zdochnú dve. Tak to je správne. Najhorší so streame, že sa ukazujú prstem a žvou, on mi krade diváky, třeba Robuster. Ja neviem, nedíval som sa na Robustera, neviem, kto mu kradne divákov. Just a moment ago I was thinking about Vienna. Kámo, kradne divákov. Nemajú gulu na nohe diváci, aby zostávali na jednom mieste. Ten, čo má lepší content, ten bude mať divákov a basta. I don't think I have anything else to do here. I had a little time to think about what I saw in your mind. Tell me, Victor, have you ever seen a human skull cracked open on the cobblestones? Nope. Je to vyhrážka, Rasputin? Chceš mi kreknúť moju lebku na cobblestones? A človek vyleze z lúrku a hned dostane Kiko díky. Tak ale pekne si poďakoval, Markus. No a čo, že si dostal? Všichni, co hrajú stejnou hru. OK, takže Robuster je majiteľ videohry, hej. Keď hrá Robuster, nikto iný ju nesmie hrať. Lebo ináč mu kradne divákov. Robí mu to napriek. Je to smear campaign, je to útok na jeho svo. A ja neviem, robím si z toho srandu. Ja som sa na Robustera nikdy nedíval. Možno som mu dal raidy nejaké ináč. Dúfam, že to neberie vzlom. Že sa mu pokúšam ukradnúť divákov. Tým, že mu dávam divákov. I have the skull of Franz Ferdinand himself, with his brain spilling out onto the sidewalk. I also saw the white steps in Odessa running with blood. A battlefield blanketed in lethal fog, with faceless beings emerging from it. This hasn't happened yet, but I saw it as clearly as I see you now. Thanks to you, I know that I can stop it. I know that I am part of history, and I can change it. Even at the cost of scorn, contempt, or my life. You promised me a favor, so Warsaw sounds perfect. Takže ideme spolu. Ide so mnou, Rasputin, that's nice. Dal si mu raidy. Tak to tam máš ban za delanie reklamy inému streamu. Ale môžeme prosím prestať hejtiť Robustera, ja som sa na ho nikdy nedíval. Je to lákavé robiť si z toho prdel, áno, mňa to láka tiež, ale ja neviem, či je Robuster za týpka, či si to zaslúži, či to nie je krivdenie, chápeš? Nerad by som krivdil niekomu, kto si to nezaslúži. Ja som tiež zvykol pozerať na tvojom streame Patrika, ale tie rany bez jediné smrti, to je strach. Tie hry, čo hrá dokola. A ich už nemôžem ani vidieť. Minule niekto zapol KCD a som to musel vypnúť okamžite. To je to, kámo. To je otrávenie studne, vieš. Otrávenie studne proste. Toľko sa niečomu venuješ, že to stratí akýkoľvek lánc, ktorý to predtým mal. By the way, som myslel, že mi padla elektrina na chvíľu, ale vlastne svieti mi svetlo a svietia mi aj monitory, len sú nejaké ponekud tmavé. Neviem, či sa neporúchala videohra náhodou.
Poison the well sa hovorí po anglicky. Myslím si, že toto mali na mysli, keď hovorili, že v niektorých momentoch môže poklesnúť výkon pri tej videohre. Proste ide to na krásnych, ja neviem, 90, 100 FPS zhruba a zrazu prepad na 1,5 FPS. No. To je asi ten prepad, ktorý bol spomínaný predtým. Tu existujú aj iní streamery ako Cudzopasnik a Moon. What? Vidíš to. Vidíš to. Ako Patrik vysal KCD, Buffy 1 Souls hry na CZSK scéne do sucha. Doslova to vysal tak veľmi, že keď vidím, že hrá niečo z tohto, tak mám chuť na neho kričať Stop it, it's already dead! It's clouding over. A Patrik len ďalej mláti do toho, jak do piňaty ešte. Že to roztrtkané názory. Ale mláti ďalej. You hadn't thought of ever returning here? Čo si hovoril, Raspi? You of ever returning here. Say not under circumstances like this. Read him what the paper said about Warsaw. Tell him what you think about Warsaw. I hate this city. It always makes me think of the stench of vodka, sweat and urine. Corruption, poverty, and trust me, no justice but street justice. Nie to tak, Has. Sure, something must have changed since you left. But probably not for the better. What about the people? Those close to you? You'll never miss them? Ale aj do Patrika poukujeme v poslednej dobe strašne moc. Ja už len čakám, kedy sa na moju osobu spustí nejaká dráma za to, že si dovolujem otvárať si túto držku na ostatných ľudí. Ja to si ju neotváram ešte veľa, ale však aj lesný požiar môže z jednej iskry vzniknúť, vieme, jak to chodí. The only person I consider close is my sister. Každý vie, že ľúbim Patrika, hej. Let's see. Ľúbim Patrika moc. Ale čo je veľa, to je veľa. Workers are striking. They want to take advantage of the Tsar's visit to Warsaw. The protests are being violently suppressed. Last week, around a dozen people were killed. Polish Socialist Party militants attacked a train. They stole money, bonds, and explosive materials. They're also suspected of robbing a transport of Dutch pomade. The socialists in Warsaw must look pretty sharp then. Further along we've got murders, muggings. Rambo, nemám k tomu čo povedať. Už bolo povedané všetko, už k tomu nemám čo povedať. Even a small spark can be seen clearly. Even I can feel hope from all the people riding. Máš jeho fotku na nočnom stolíku? Tomu ver, kámo. Mám ich tam vedľa seba. Mám tam Jupíka, Patrika, Liveo Olivera tam mám a na niekoho som zabudol ešte určite, ale mám fotky zo pár streamerov v nočnom stolíku. Tak ja si myslím, pokiaľ si človek vyjadrí slušne svoj názor, tak nevidím dôvod, aby sa niekto hneval na takéto veci. Zase na druhej strane, koho je čo do toho, čo si robí Patrik, vieš, jak Beno. Ja si žijem väčšinou podľa tohto kréda, že keby sa každý staral sám o seba, tak je o každého postarané. A snažím sa nestarať do ostatných ľudí, ale boha, je to občas také lákavé a populárne a neviem čo, kopnúť si do týchto do očí bijúcich vecí, že neodolám. Topení ho nie. Tam v tom šuflíku mám iba streamerom, ktorým som extra vďačný za veci, ale aj Laca, už Laco sa tam liahne, taká malá fotečka. Ostatných mám takých tých normálnych, štandardných formátoch, vieš, ako sme mávali na tablách, tak Laco tam má zatiaľ iba pasovú fotku, ešte v mojom nočnom stolíku. Ale Laco sa tam liahne tiež postupne do tejto zostavy. Protože feedback na Twitchi je slyšet bohužel docela málo. Klidňáce do mne sa, počkaj, kto sa do teba má srať? Musíš ešte povedať, že tam máš Laca, lebo tu je na streame. To treba sa tlačiť do zadku. Ja sa snažím byť úprimný. Jelikož když na něco nepřijdou lidi, tak je to pro mne feedback. Když na něco nepřijdou lidi, tak je to pro mne feedback, že to asi není ono.
Na čo narážaš teraz? Úplne som sa stratil tak trošku. Ale zase ty máš zarité fans, ktoré řeší každé hovno, co je pro jeho oblíbeného streameru, co je proti jeho oblíbeného streamerovi. Dobre, nevadí. Poďme sa venovať trošku videohra, lebo ja sa trošku strácam v diskusii. Môžeme to brať ako konštruktívnu kritiku a tá zlepšuje predsa. Konštruktívna kritika je vždycky dobrá. Konštruktívna kritika je fajn. Ale konštruktívna kritika znamená, že počuj, vidím istý problém v tomto a ja by som povedal, že dobre by bolo riešenie takéto. To je konštruktívna kritika. Neviem, či s ohľadom na Patrika Robastera alebo hocikoho iného tu dneska nejaká konštruktívna kritika zaznela. Ja mám pocit, že tu zaznela iba kritika. V podstate. Narážim na to, že málo kdy sa mi stáva, že by mi niekto i v mé klidnej komunite řekl, Laco, tohle podľa mňa není úplne ono, ale je to jen môj názor, neber to, tak ja neviem. To sa nestáva ani tuto nejak extra. Hlavne s tým, že ti niekto poskytne aj to, čo by podľa neho bolo riešenie. Že občas ten feedback z ľudí musím lámať. Ako, ja tiež mám rád feedback od ľudí, často sa pýtam, niekedy nedostanem odpoveď, tak si urobím podľa seba, ako najlepšie viem a proste beriem to tak, že občas je to fail, no. Čiže začať v betu štýlom, počúvaj ma ty chuj, nie, to nie je ideálne, popino. Moja konštruktívna kritika je, že máš konečne zaujímavú hru a veľa kecáš. Ja viem, ty kokos, ale keď sú dobré debaty, tak ťažko sa mi odoláva. Vieš čo, zajtra môžeme tiež pokračovať v tejto videohre, nikam to neujde. A možno tiež budeme kecať všetko možné. Ale na samotného Patrika, na jeho troli v chatu. OK. Ty si ten, čo vyžiada feedback on 15 kolegov. Dobre, Peco, nepochopil som. Nepochopil som, zle si to napísal asi. Alebo od 15 kolegov, alebo čo? Od. Co môže začať hrať ty videohry rukama a neprdeli. Ja sa snažím. Ako toto sú moje ruky, čo s tým hýbu, vieš, jak. OK, chat. Nie, proste, budeme sa ďalej baviť. Na svete chybím War Streamy, jak kvôli prívidelku, tak kvôli tomu, že to je vždycky jen pokec a hra nikoho nezajíma. Inak, kurva, čo je s Nintendom? Ja dúfam, že na štvrtok mi už niečo naplánuje, ale už je útorok, Kristove rany. Dobre, že hovoríš, budem sa im musieť ozvať, aj keď sme písali minulý týždeň. Anyway, pokračujeme chat. Tell him what you've sensed in the passengers on your journey. Even without my powers, I can tell that Hope is bringing people here from all three partitions. Miners, steelworkers, governesses, maids, speculators, thieves. I've forgotten to read a few of our fellow passengers' possessions, and I know that Hope can have many faces. Will you share that knowledge with me? Spundám to, čo oni vyberú. There's a terrified woman riding with us. She's either running away or in hiding. I think that gentleman is... Subi, je to zábavná hra, ale kurva, čo budem hrať na promo streamoch, keď si miniem hru na nepromo streamoch? Chápeš? Za posledný rok som dohral najviacej Nintendo hier. Keď ich budem hrať aj mimo promo streamov, tak čo budem hrať potom na promo streamoch, vypovedz. Warsaw and on the line. Welcome to Warsaw. Makes sense. Come to ask where you plan to stay. I'll let you know when I come up with something. Trošku som rozptýlený z tej debaty, čo sme mali teraz, ale verím, že sa do toho zase rýchlo dostane. Ču, motherfucker. No. Ču, train prišiel práve. Oni ti vyberú niečo iné, či? Vyberú niečo iné z platu napríklad, jasne dáva zmysel. Ale aby si ukázal, že máš záujem podporovať, aj keď neplatia, dáva zase tiež, ako dáva. A vždycky sa na to nájde príležitosť.
Ale je plno hier, čo ma baví. Nepotrebujem to tak robiť, suby. A okrem toho... Ja neviem, no. Neviem, jak by som to povedal. Neviem to úplne vyjadriť. When people unite, empires fall. Čo tam bolo napísané predtým? Je Varšava. Varšava tu bolo v azbuke napísané. B sa číta ako V, A sa číta ako A, P sa číta ako R. Toto som si domyslel, že je Š. A, B sa číta ako v azbuke a A Varšava. Je to tak. Takže po azbukovsky im to pekne vymazali a to urobili to najlepšie, čo mohli. Go to your father's funeral at Povazky cemetery. OK, dobre. Idem tam a behom. Ide na ten pohreb, aké by ho mal zmeškať, alebo čo. To bude asi nejaký vzkaz. Že im to zmazali. No asi hej. Daily Courier. Čo je toto? To musím preskúmať. Anti-Thaumaturge leaflets. Oni tu nemajú radi Thaumaturgeov. Ja som nevedel, že je to ale rozšírené proste povolanie v tomto svete. Že moje zamestnanie Thaumaturg. Čím chceš byť, keď chceš byť veľký? Chcem byť Thaumaturg. Chcem byť doktorom cez dušu. Mám momentálne 2 Thaumaturgy pointy, takže môžem si to zadeľovať, ako uznám za vhodné. V situáciách, kedy to uznám za vhodné, ako napríklad, keď si niečo budem potrebovať odomknúť, si môžem pošetriť nejaký... Jeden bod mi asi stačí pošetriť, jeden by som si mohol proste použiť liberálne, ako uznám za vhodné. Vie po azbucky upáliť. Áno, že som trošku vzdelaný. Nie je dôvod na upalovanie, nie som čarodejnica, predsa hneď kvôli tomu. Okrem toho, nie je zlé poznať jazyk nepriateľa, vieš, jak... Ty v ničomu neublížiš. Koukam, že toho zase hodne čteš a krásne nám podávaš lore hry. Any problém. Nechce sa mi to čítať, kámo, je tam veľa textov. Ja by som sa rád sústredil na tie dôležité. Pretože keď sú rovnako dôležité všetky texty, tak žiadne nie sú dôležité. Čiže to, čo považujem za nedôležité, tie side noty, tie skipnem. A tie dialógy, možno udržíme pri nich trošku pozornosť, vieš. Zhruba tak nad tým rozmýšľam. Ja sám mám problémy so stratou pozornosti, takže nechcem to úplne hádzať na vás. Mne sa to tiež veľmi, veľmi ľahko stáva, že strácam pozornosť a potom neviem, o čom je reč. Vanda. Bude s tebou nejaká švanda. Jaký lacný joke. Russia has had enough bloodshed. The violence must stop. When socialists attempt to divide Russia and her subject nations, to dent the sword that smote the enemy at Grunwald, this demands my decisive action. Thus, by my grace, I hereby appoint as Governor General of Warsaw Georgi Antonovich Skowon. A butcher. Keď vyjde tá aj čeština, tak to môžem čítať. Neskôr about Skellen, povedz mi o tom niečo. I see you ain't from here. That swine keeps a photo album of all the folks he's had shot at the Citadel. Before and after execution. Warsaw! The time for leniency and indulgence is over. From the moment this office is bestowed on me, no forces hostile to the subjects of Greater Russia will have any further right to exist. None! Whether it be brutal socialist subversives,
communists, Jews, or other satanic provocators. He sure knows how to unite a crowd. Pardon me. Are you Polish? Well, as the matter of fact, I am. Give an evasive response. Tým by som asi tiež... Neviem. Premyslím ešte. Keď vyjde tá AI čeština, ty už budeš na tretej hre od tejto. On to rezeň neviem teda veľmi. Neviem teda. Dobrý jutro, komrád, Cudzopasnik, čau, cvrk, nazdar. Má krásny UK accent, určite je Poliak. Yes. Say yes. Yes, I feel Polish. My name's Victor. Victor. This is Russia here. Like it or not. Warszawa. Время террора закончилось. Иди нахуй! Иди нахуй! First decision as Governor General of Warsaw. Aresztować. Čo? Idú nás palicovať, alebo čo? Great heroes in their sense of timing. Of course, now they're the first ones in the fight. Samoobladanie, Poliaki. We won that rebel. The Landmount. Damn. What happened? Be a gentleman. Please kneel and tie my shoe. Say you think she took you for one of her lackeys. Kurva. Ako chcem použiť tú dialogovú možnosť, lebo je to Pride check, ale ja chápem, že niečo má za ľubom a že by som jej mal zaviazať tú štúrku. Kurva, ale chcem použiť obidve dialogové možnosti. Na kolená. Hej. No dobré, no. Be a man. A počkaj, čo je teraz be a man? Možno spoon. Nebudem pičus. Klaknem si. I didn't dare suggest it myself. Možno dá privoňať. Cítim rybu. Can I ask you a tiny favor? The Russians can't find out about this. The military is just looking for an excuse to suppress the crowd, and these workers are dreaming of thrashing a Russian gendarme. Either one of you confesses to disturbing the peace, or всех забирай. We'll take you all in. All You can't in? handle all of us. Can you get us out of here? Ask her what she's suggesting. I think I'm open to any kind of suggestion. With a book like that, I'd find out what would convince one of these bastards to let us go. Okay. Or I'd take on that self-appointed leader of the proletariat. Okay. Interesting strategy. Takže buď 1v1, alebo nájsť spôsob, ako odtiaľto vypadnúť. Who are you, really? Vanda bude nejaký veliteľ odbojov, alebo také dačo. Those don't usually hide ammunition in their stockings. Can I explain it to you another time? I'm going to No. take a look around. Dobre, dáme look around. Take a look around. Dobre, pistol bullets. Bullets that fell from under the woman's dress scattered on the pavement. Small bullets carry big emotions. Hope, because they were meant to benefit the cause. Fear, which in these difficult times makes its way to even the hardiest of hearts. And determination, the companion of courage, without which it would be impossible to face reality. OK, patria Vande. A ešte tu druhá správa. Each bullet was hidden in the nooks and crannies of the undergarments with care and precision.
Just like the previous time and the time before that. This is nothing new for the person who took the risk. Okay, takže ich tam nosí pravidelne tie náboje. Alrighty then. Poďme sa tu ešte trošku rozhliadnúť. Don't find anything. Ale niečo tu rozhodne je. Niečo tu rozhodne je, až sa tak práši, ja to vidím. Oh je, tuto to je. Kámo, pusti ma. Aha, tuto, pozeraj. Toto je ono. Deed 2 potrebujem. Dáme si 2 deedy, police barrier. Že by som si dal 2 deedy a mohol by som to ďalej prejsť. Potreboval by som toto a toto, ale keď chcem 2 deedy. Thief of Thoughts a Brutality. Bond of Brutality. Increase the damage from the... A to nie je zlé ináč. Lebo Salutora má momentálne ako takého supporta. No a toto... To je to, že nemám veľmi kam dávať tie vylepšenia, keď používam stále tie isté útoky dokola. Ale chcel by som tieto 2 dídy z toho dôvodu, lebo mi to odomkne oného bukovača. Takže ja som si to tam dal. A teraz to môžem použiť. A police barrier meant to help with keeping order during the rally. The seemingly ordinary barrier carries the memory of a hand whose firm grip represents the determination of the one who controls it. It was the gendarme commander who set up the barrier, carrying in his heart a desire to return to the warmth of his home. All he needed was a scapegoat. Takže on sa chce vrátiť domov. On sa chce vrátiť domov a potrebuje iba scapegoata na to, aby to mohol spraviť. Ktorý z vás to je? Korporál? Tento korporál to bol. Pardon me, gentlemen. Bukovače už máš odomknutého, no teraz už určite. For now, zero response. We'll give them a moment to arrest them all, book them, interrogate them. Господи, we'll be home in November. Gentlemen, please forgive me. Maybe there's a faster way to get this situation resolved. Back off, Poliak, or we'll start shooting. Paniatno, scrum. Давай. Goad the police officers into fighting. A niečo som ešte nenašiel, ale... Invoke your last name. Dobre, ešte nebudem odpovedať, nič skúsim nájsť tú poslednú možnosť. Čo tam ešte bola? Počkaj, ja keď pokecam so Seržom, tak to je stále to isté, hej? Párkrát sa nevie ešte dovedem, lebo sa mi vyhrážujú, že ma zastrelia, tak prečo nie? Vanda, Švanda, bude s sebou nejaká. Dobre, nebudem ju odovzdávať, no to seriem. Pokecáme túto s týmto borcom ešte. S týmto plešatým borcom. What do you want then? My whole life on my knees? Kissing Ruski's ass? You realize blood is about to be spilled? And that it might be mine? Fuck off! Workers leader. The workers leader is charismatic man whose words greatly move the crowd. He will not keep quiet even if it means ending up in a cell. Okay. Mohol by som ho napráskať teoreticky podľa mňa. Mohol by som ho napráskať. Môžem napráskať Vandu alebo jeho. To je jedno z riešení, ktoré existuje. Ale podľa mňa tam bude ešte jedna cesta, na ktorú som zatiaľ neprišiel. The sergeant wants to call it a day and go home as fast as possible. The vlastne asi nie, no. The manhunt entails a lot of work that he'd rather avoid. With a little nudge, he might settle for taking in agitators and letting the rest go.
The workers leader is perfect for the role. Tak ho napráskam. Ja ho asi napráskam, keď mu to aj tak nevadí. Did the corporal tell you we're going to shoot? No tak ho napráskame, no. Keď on je s tým v pohode. Dostatečná. Should we go in and capture the worker who's mouthing off and let the rest go? Da, sierżant. We can use anyone as an example. V mene dobra som ho napráskal. Mi to pripomenulo cameo z Wolverine X-Men First Class. Viem, čo myslíš. Goodbye. Fuck off. You're welcome. I wanted to thank you at our next meeting. We could use someone like you. Someone like you. The people you were carrying ammunition for and who got you Dutch pomade for your hair. You haven't just got pretty. Máš pravdu. Máš pravdu, Poppy, hej. Maybe you'll find time one day for some jam donuts at Burke Rotblitz's. Meeting Fearless Wanda, the smuggler of bullets. Propose the meeting at the Burke Rotblitz. Okay. Čiže hráme sa toto aj zajtra? Povedzte. Tak zajtra bude stream, nikdy nevieš, čo sa nachomejtne. Ale dúfam, že bude stream úplne normálne podľa plánu. Pardon, to sa mi v živote nikdy nestalo toto. Odkiaľ to prišlo? Z ktorej Márie? Mohli by sme? Dobre, Rezen, dobre. Som rád, že sa vám páči Gameska zatiaľ. Medzi tým možno vidia aj tá AI čeština. Asi skôr nie. Aj keď nie až tak veľmi mi prekáže čítať tie veci po anglicky, akurát hovorím, radšej sa budem sústrediť na tie dôležité a nie tieto. Áno, na čo? Na čo by som ten balkard čítal? Že kto bol pozvaný na bal, kámo, to fakt nebudem čítať. Dobre, nemám na výber. Vyzerá, že aj tak tu už nič ďalšie nie. Tak naskočím do vozíku a ide sa. Get to a carriage. Cudzo prase. Áno. Koko, zase sa mi tak točí hlava. Rozmýšľam inak, že možno to nie je za pse, akože sa mi furt točí hlava, ale že je to v skutočnosti z toho, že som dostal extra lieky na tlak. To znamená, že tlak extra tlačím dole a prestal som viac menej fajčiť a dávam si jednu denne. To znamená, že mám extra znížené zvyšovanie tlaku a že mám v skutočnosti extra nízky tlak a za to sa mi furt točí hlava v poslednej dobe. Si myslím, akože. Ale to sú len moje teórie, pretože tlak som si nemeral. Ale odmerám si ho teraz, keď dostrieme, tak si odmerám. Tlačíček nejak sa dokuruje, no. Dokuruje. Koľko si mal tlak, keď berieš lieky? Mával som stabilne pokojový tlak, že 135, 140 na 85, 90. Hlavne ten diastolický je nebezpečný v tomto. Takže kvôli tomu spodnému tlaku mi doktorka predpísala lieky. No a naposledy, ak som bol pred operáciou, neviem, či to bolo s tým súvisiace, že som mal pred operáciou alebo čo. Takže to sme riešili. Ale mi napriek tomu, že som mal lieky, tak mi namerala vysoký tlak. Znova takýto proste. Ako som mal predtým, ako som ich začal brať. Tak mi ešte pridala ďalšie lieky a hovorím si, že dosť, kámo. Dosť. Ja viem, z čoho mám vysoký tlak. Ja mám vysoký tlak z toho, že fajčím. A keď nebudem fajčiť, tak nebudem mať vysoký tlak. Tak som po operácii vlastne nastúpil na toto, že najskôr som si dal 2 cigy za deň a potom veľmi rýchlo som prešiel na to, že 1 cigu za deň. Bohužiaľ, neposunul som sa ešte k tomu, že 0 cík za deň, ale stále si myslím, že z 20 ísť na 1 denne stále nie je najhoršie. A už je to koľko? Už je to pomaly 2 týždne, čo sa držím takto, že si dávam 1 denne. Tak si myslím, že stále veľký pokrok a skôr či neskôr dojdeme k tomu, že budem na 0, no. Bol by som rád. Andrew Tate říkal, že má vysoký tlak, pretože pořádne najetý chlap musí mať výkonný obieh. Ale Andrew Tate je kokot. Čo ti poviem k tomuto? Takže si mal trému. Kámo, a kto by nemal, keď ti idú brať vnútorný orgán, chápeš? Tak si z tej jednej ulom polovicu. No, keby som nefajčil aj tieto aj kosy, tak dajme tomu.
Excuse me, may I need to get to a funeral. Pust ma na pohreb. Tempermancer. Don't let him through. Ale to je môj papa, ako ho pochovávate. I'm asking you kindly get out of my way before things get nasty. Get that heretic with fire and sword. To vám fakt musím nahádzať na kredenc, aby som sa dostal na pohreb svojho papá, hej. Koko! Peter Griffin sa tu ide byť proti mne. Hovno. Kámo, pozri sa áňho. Doslova Peter Griffin. Improve Thaumaturge, no ukáž mi. Ukáž mi túto upgrade, jak som to zadelil. Tuto mám Gemba. Gemba je dobrá, túto môžem nechať. Brutality. Increase the damage from the salutors next attack. Ako hej, ale jak sa dostane do salutorových attackov? Flow. To je môj jediný flow. Vehemence. Počkej, čo? Aha, to je vesnín. A viem ich použiť obidvoch? Aj bukávača, aj upíra. By som ich rád použil oboch. No ale mám tu takýto problém. Brutality vylepšuje oného. Upírové útoky. Či to chcem vôbec použiť. Suffering, Old Wound. Inak to nie je zlé. To nie je zlé. Sa mi celkom hodí. Dobre, poďme takto. Poďme takto na to. Když si zase v Polsku, kdy dohraješ Warmongrels. Aha, zase ja 3 staré rany, kámo. Vyťahuje na mňa mŕtvoly zo skrine. Super je, že to má fakt iný prúchody. Ja proti těmhle třeba vůbec nebojoval. I preklikáva, že přímo ve fightu máš okno. Nice. Selecting yourself or a salutator. Okay. Summoning another salutator. Dobre. He uses offensive state-based skills, perfect for finishing off heavily injured enemies. Focus deprivation will be more effective against this enemy. OK, perfektne. Dobre, ale moja akcia začína ako prvá. Čo keby som ťa... Ešte urobíme to takto. Tebe dáme toto. Kámo, toto vyzerá jak Adolf Hitler, kámo, s iným účesom. Čo to do boha má znamenať zase? Dobre, poďme na to. Možno, že sa tu dá spraviť pacifist run? Asi skôr. Enemy reinforcements are on the way. Kámo, mal by som ju nahádzať na kredenc predtým, ako sa spamätajú, že? Oh shit. Dobre, tu máš Old Wound. A tebe dáme ešte asi bu, že? No, ho asi nezlomím tak úplne ľahko. Dobre, daj mu poriadnu rachanicu. Dobre, tento je zlomený. Či? Hej, mám ho zlomeného, super. To znamená, že teraz mu... Počkej, kde mám veľký... Prečo mu nemôžem dať stále concussion? Čo je za problém, že mu nemôžem dať concussion? No tak mu dáme toto teda. Old Wound. On tomu presekal chrbát. Au. Za 10? Au. To bolo na to isté miesto za ďalších 10. Kokotkovia. Tí sa na to štelovali normálne. No, počúvaj ma sem, ty blbeček. Ako umlátim ich, nie, že nie. Umlátim ich kľudne. Ja som dúfal, že im zlomím spirit. Tak to som nespravil super, no. Dobre, ty si dead, tak či tak. Tak poďme mlátiť teba. Tu máš...
Tak, posekáno jest, ešte ma aj vyhealoval, tam máš. Predtým ako vám prídu reinforcements, tak musíš ležať, bráško. Tak, budíš vybavený. Hitler s iným účesom, kámo, za koho sa skrýva? Ten knír ja poznám. Zastrel ich, nie mňa. Ježišmária, reinforcementy prišli. Síce tu nepriateľov zabijú ich mindráky, takže to je asi pacifist run. Co je sakra slovenská rýža. Koukám na recept na bratislavské risotto. Kámo, slovenská rýža je cestovina, ktorá vyzerá ako rýža. Je to cestovina v tvare rýže. Prišiel som zo školy akurát high, nejak divne držal tú zbraň, tiež sa mi zdalo, že ju držal takto úplne, ja keby ju držal ako Talian, vieš. Mamma mia, a tuto ti trčí zbraň. Vyzerá to chvíľami ako Red Dead Redemption 2 z výšu. Už zase pičuješ, peco. Daj mu jednu, daj mu flákanec. Immune to your attacks. Enemies can have traits that makes them immune to your attacks. OK. Takže inú dimenziu musím použiť. Chápem. Dobre, a na čo si ty imúnny? Resistance. Reduces taken damage by 80%. Attacks with upír to disable. Aha. Takže upír mu ukáže, zač je toho loket. No poďme upír, tak mu daj. Taktok. Ja urobím taktok. Potom by som ho mohol vypnúť jednou ranou, teoreticky. Balá píčo. Tak. Dobre. Jeho duchovno je zlom... A nie je stále. On nie je ešte in the breakdown state, to je na hovno. To mi vôbec nevyhovuje, pravdu povediac. Ja ho budem musieť robiť ešte... On má veľa týchto fokusov. Joj, ja potrebujem niečo, čo mu bude ničiť fokus oveľa viacej. Dáme mu jeden tento. A s upírom už ideme sečkať trošku. Tak robím na záchode. A ako on robí tuto. Kámo, a teraz dostaneš taký flákanek, že sa dosereš z toho. Šmík. No za 25 dostal cez krba. Kámo, ja som vytiahol gun. To odkiaľ som vytiahol ten gun? To kde ho mal celý čas skrytý? Vždycky im dával spasťu. A teraz tuto. Ja som cowboy, kámo. Spectacular. You with a scowl and a puffed out chest, and them dropping like flies in the blink of an eye? Collapsing on their own, becoming delirious? Mají v inventáři? Prečo ho doteraz nevyťahol? Si už šetril? Konstantia Shabowska, the Warsaw Courier. Would you care to give me an interview? Thank you, but I'm already late. Good. Konečne môžem ísť na pohreb svojho papá. Vyzerá to tak. Papá, už idem. Trošku mi to pripomína pohreb Rannyma z IT crowdu. Father! Mohol by urobiť scénu, mohol by urobiť poriadnu scénu aj tuto náš Viktor. Ty to máš úplne, fakt úplne iný to story, no vidíš to, kámo. Si rád, že si tu, že? Si fakt rád, že si prišiel na môj stream. Škoda, že ja to nebudem u teba môcť pozerať na stream, lebo si predo mnou a vyspoilujem si to, ale ty môžeš byť na mojom streame. Ako ja budem na tvojom streame, ale budem lurkovať, sa nepriznám. Alebo takto budem sa dívať takto, len aby som mohol písať do chatu. Protože si neměl munici. Tu ti vyhodila až Vanda spod sukne, inak tiež pravda.
To ma vôbec nenapadlo, actually. Ale máš absolútnu pravdu, Haz. Odkiaľ vieš, že to bola hráč, ktorá sa nám hodí do našej mini pištolky? Mordechaj. Aj ma napadlo, že to je židovské meno. I wanted to offer my condolences. Thank you. Please, forgive my prying. I know Mr. Shulsky took nitroglycerin for his heart, but how did he pass away? Was that his cause of death? His heart? Neznám. Quip that your father didn't have a heart. Account, lacné, veľmi lacné. Prečo si interesnutý, bráško? Why are you so interested in my father's cause of death? I'm sorry, I shouldn't have. I'm sorry. I'll leave you alone. I'm sure you want to bid farewell to your father. No ja som nechcel hneď odohnať, ja som bol len zvedavý, prečo sa pýtaš, ty kokot. A on hneď odíde. Kámo, ten mal niečo za ľubom. Že by som povedal joke, ale by bol absolútne nevhodný, takže ho nepoviem. I knew you'd turn up. I wouldn't miss this for the world. Stasha loved you in his own way. You look well. Ligia said he found some quack healer. Yes, sir. Thank you. You don't recognize me, do you? But do you remember who taught you how to shoot starlings? Uncle Voronian, I'm sorry. Don't worry, I probably wouldn't recognize myself anymore. Go look in on your sister, she's worried. We'll talk at home. Sister? Victor. Segra. I'm so glad you came. I wasn't sure if my telegram had reached you. I'm glad too. How are you holding up? All this caught me off guard, but... Len sa mi to zdá, alebo Viktor nie je úplne vhodne oblečený na túto udalosť. Have you written to Mother? Yes, but... what can you expect? You know what Nadia is like. It was never her style to show up for family events like this. It's getting late. And we've still got the reading of Papa's will ahead of us at home. And I'll leave you two alone. I suppose you've got your own matters to clear up. Vidíš, vtedy ti povedali, že som rada, že ti došiel telegram, dnes ti povedia, do piče nebereš mobil, hej, alebo prečo si mi dal prečteno? Vtedy boli radi, keď dostali prečteno, teraz už nie sú radi. že si prečítal. Stay to say goodbye to your father. Fine, let's get this over with. Kokos, aký prísňák. Vyzerá trošku ako Garik Masaryk, nie? It was me who got it right in the end. Back then, on the train platform, was the last time we saw one another. 15 years ago. After brief suffering, fell asleep in the Lord. Brief? I hope not. Did you write this yourself? A tyrant, bigot and liar. Ja si napíšem svoju vlastnú eulogy po tom, čo zomriem. All too briefly. That's better. Definitely closer to the truth. Mention the dream you had after... Takže bol to on, okej. The day you died, you visited me in my dreams. I was a child when you hounded me out of here, and I remember you as you were back then. But in my dream you looked older. You gave me hell as usual. You didn't believe I'd succeed. You were wrong. I've come back with 2 saluters. I'm sorry there are so many things I didn't get to say to your face. All those years, I said them over and over to myself in my head. How you were never able to admit a mistake. You never sought blame in yourself. Someone else was always guilty.
Never you. Mother because she wanted something for herself in life. Ligia because she wasn't born a boy. Me because I was born a Thaumaturge, but I didn't want to live following your principles. And now... It's over. Am I intruding? Čo má problém s otcom, tak vidíš, nejaké issues má. Nejaké daddy issues. Say he interrupted your moment of personal reflection. Tomu teda poviem. I was reflecting at the grave of my beloved father. You tricked me. I heard something else. Stanisław and I were acquainted. You might say I knew everything about your father. Mr. Victor Szulski, isn't it? Your absence from Warsaw has happily come to an end. Nejaký je zjazvený. Has happily come to an end, I hope. Point out that it's none of his business. With all due respect, this is my personal business. It was my father who knew you, not me. True. Please forgive me. I meant no harm. Again, my condolences. Ale... Catch your name. My name's Konieczkin. Ivan Konieczkin. Goodbye. Ivan Konečník. Ale tým, že dávam stále tie pravd možnosti, tak si celkom podľa mňa zahatávam cestu. A je to môj flow, každopádne. Mal som z neho niečo vytiahnuť, čo je zač, čo chce. I guess I'm more tired than I thought. Rozmýšľam, čo to bude znamenať, že používam tie flows. Tá tú pýchu jeho. Dark Urge Run. Kinda to tak vyzerá. Veru rezeň. Funeral Red. Bukréta s notom. The note contains a few brief words of farewell. The simple words contain a sea of sadness and longing. The letter was written with a trembling heart that cannot come to terms with the loss. It seems that someone was greatly affected by my father's death. Stanislav's funeral. More people than I would have guessed came to say their farewells to father. It turns out that he had both friends who were clearly affected by his death and enemies who found it exceptionally pleasing. Well, it seems father evoked extreme emotions in the people he had encountered during his life. Okay, no. Doslova kvôli tomu aj Vikingík odišiel z domu. Ale kurník šopa teraz má série, že neviem, čo tento týpek zjazvený chcel. Prečo sem prišiel. Scenáristi vymysleli dlhé rozvetvené dialógy a cudzo ich pošle do prdele prvou. Max druhou odpoveďou, hej no. Ale hrám to na roleplay, hrám to na feeling, čo by spravil on. A nechám sa unášať svojím pridenessom a potom to tak vyzerá. Shortclickať se brať a hlavne nečíst. Hlavne to rýchle proleteť. Však teraz som to čítal doslova. Ja neviem, je to kritika? Ak je to kritika, tak kritika toho, čo robím, alebo kritika toho, čo nerobím, alebo toho, čo robí niekto iný, lebo už nechápem. Je to podieb? Veľmi užitočné. To väčšinou všetkým prospeje. Anyway. No save. Dobre, príjemný stream. Dneska to bol príjemný streamiček. Ach, bože môj.
roboty, ak sa mi nechce. Pokračujeme u Láca. Hovno, Láca to zapol. Ani bohovi, nejdete k Lácovi. Ani keby streamoval, tak nejdete k Lácovi dneska. On chce konštruktívnu kritiku Matvíčet, OMG, Utopia, je to tak, no. Je to tak, Setas. Nezapol? Nebo ke Skaovi. A čo robí Skao? Scavenger hrá Enshrouded. Ty kokos, tí sa zalúbili do toho Enshroudedu. A Komrad Nerdy, je toho, koho si spomínal. Haz, je to on? Jan Brunslik, proste pokec. Kde je Jan Brunslik? Niečo mi to hovorí. Ježiš Nazarecký hrá League of Legends. Domovník spí. To je on. Tak vieš čo, ja vás pošlem ku Komrádovi Nerdymu. A prípadne sa niečo naučíte a zajtra mi dáte nejaké backseaty. Obvykle vás neposielam k zahraničným streamerom, ale dneska urobím výnimku. Komrád Nerdy. Nemám z toho čo získať, jedine keď vy sa niečo dozviete o tejto videohre. On je presne tam, kde ja som bol. No presne tam, ja som trošku ďalej. Pohode. A tohto týpka som už niekde videl, ty vole. Už som ho niekde videl, tohto Komráda Nerdyho. Odkiaľ ho poznám? Ty vole. Day of Resemblance. Anyway, ďakujem vám krásne, že ste sa dneska zastavili na streame, priatelia. Dúfam, že sa zabavili. Rád som vás tu všetkých videl a dúfam, že sa uvidíme zajtra. Uvidíme, ako to budem filovať, či budeme hrať túto hru, alebo budeme hrať niečo iné. Uvidíme, premyslíme, rozhodneme sa. Zajtra je iný deň, tak budeme vedieť. Každopádne, čau Kuba. Každopádne užívajte dnešný deň, majte sa krásne, borci, držte sa, čus.